Pred pár hodinami mi telefonoval ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Jeho prvé slova boli: Zuzana, bombarduje nás. No, a sme tu. Zuzana, bombarduje nás. My ich bombardovali a nakoniec sme bombardovaní my. No, dobrý večer je, pardon za drobné meškanie, technické problémy tu zase boli spôsobené, lebo toto tu je provizorné vysielanie. Je 27. júl 2023, 22 hodín, 25 minút. Prečo provizorné vysielanie? Lebo tu som to ukázal, hej, na Facebooku dneska. Toto je dnešné vysielanie, ale tu som ukázal to, čo včera som... Počkajte, telefón ešte nie. Takto tu ja vysielam provizorne. Toto je kamerka, ktorá ma teraz sníma. Toto tu je kamerka, ktorá ma teraz sníma. Tu je mikrofón. Raz, dva, tri. Napíše, či je dobrý zvuk. Keď ne, budem musieť pridať. No, ľavý monitor, pravý. Každý monitor má... No už to bude 20 rokov. EISO. Hej. 20 ročné monitory. Jeden stály síce... Jak 5 monitorov, hej, v tom čase, lebo to sú EISO, to je Rolls-Royce monitorov, EISO. Čiže jeden, druhý monitor, toto, kavička, tuto. Čistíš na obrazovke okuliare. Na káble, čo som tu robil. No a tak, no. Takže toto je úvod dnešného vysielania a ideme na to, lebo toto, čo tu sa deje, tak Zelenský potom, ako bol vyprašený z Bulharska, kde bol na návšteve včera, kde úžasný prezident Bulharský mu povedal, že nech nepletú do toho konfliktu, nech sa zmieria s tým, ako to je, že nie je tam veľká šanca vyhrať nad Ruskom a tak ďalej, tak utekal Zelenský do Čech a Slovenskej republiky, preto sa táto nazýva relácia Zelenský v Československu a smrteľné objatie. Hej. Takto oni sa... Vždy objímajú, keď sa stretnú, hej, objate, takto, hej. Tak ako Bidenová vyobjímala tu pána Hegera, hej, v titulnej fotke. To vidno, proste, a kto sa takto objíma, to je náznak skorého konca. Aj Heger bol objatý a pozrite, už není premiér. Čaputová objatá, hej, alebo Čaputová objíma Zelenského. To možno bude tiež prezvesť jeho konca, hej. Že jak tieto blondiaté tieto posolkyne zla, hej, niekoho objímu, pozrite sa. Politický život sa končí, aby som bol slušný, hej. No ale poďme sa najprv pozrieť, čo nám priniesli úžasné správy RTVS o tejto krásnej návšteve. Nikto nedal Ukrajine takú silu, ako jej prezident, vyhlásila Zuzana Čaputová. To najdôležitejšie z návštevy Volodymyra Zelenského na Slovensku prinášame v správach RTVS. Dobrý večer. Dobrý večer. Prezidentka Zuzana Čaputová podporila vstup Ukrajiny do Európskej únie a NATO. Úžasné. Pri Turčianskych Tepliciach zautočil na muža medveď, dohryzol mu ruky. V detských nemocniciach môžu vzniknúť oddelenia paliatívnej starostlivosti. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský oficiálne navštívil Slovensko. Hoci je to jeho druhá návšteva u nás, poprvý raz k nám prišiel od začiatku ruskej invázie na Ukrajinu. S prezidentkou Zuzanou Čaputovou hovoril o ďalšej vojenskej pomoci či prehlbení spolupráce pri obnove Ukrajiny. Najdôležitejším bodom bol nadchádzajúci summit NATO vo Vilniuse. Volodymyr Zelenský priletel do Bratislavy krátko pred 13. hodinou popoludní. Jeho kroky smerovali do prezidentského paláca, keďže ho na návštevu pozvala práve Zuzana Čaputová. Zajtra uplynie 500 dní od začiatku ruskej invázie. Podľa prezidentky tento čas preveril nezlomnosť Ukrajincov a upevnil ich jednotu. Ukazujú, že veľký nemusia vždy diktovať svoju vôľu menším štátom. Že tí, ktorí dodržiavajú medzinárodné právo, nemajú ťahať za kratší koniec.
a že tí, ktorí vedú spravodlivú obranu, môžu byť úspešní a my veríme, že vy úspešní budete. Naša spolupráca je na vysokej úrovni a som presvedčený, že bezpečnosť je našou prioritou, obrana našich záujmov. To sú hodnoty, ktoré robia Európu Európou. Volodymyr Zelenský však vidí nedostatok jednoty, a to najmä v otázkach členstva Ukrajiny v Severoatlantickej aliancii. Je to hrozba pre samotné NATO. Rusko chce, aby svet a aliancia ukázali svoju slabosť. Úžasné. Kiev od samitu vo Vilniuse očakáva pozvanku do Severoatlantickej aliancie. Tu ale v praxi nemôže dostať, keďže je v súčasnosti vo vojne s Ruskom. Podľa slovenskej prezidentky Zuzany Čaputovej, ale aj generálneho tajomníka NATO Jensa Stoltenberga však Kiev môže očakávať návrh širšej spolupráce. Prehlbenie praktickej spolupráce, prehlbenie politickej spolupráce, napríklad v podobe vytvorenia Rady NATO-Ukrajina. To znamená posilnenie politického dialógu medzi Severoatlantickou alianciou a Ukrajinou. No ale samozrejme, všetko to má smerovať k tomu, aby raz, keď sa Ukrajina rozhodne a bude možné z hľadiska splnenia podmienok, napríklad už nebude trvať vojna, aby mohla vstúpiť do Severoatlantickej aliancie. Aby už teda nebola otázka či, ale skôr kedy aby bude členom aliancie. Existovala v tom čase Ukrajina. Očakávame obranné portfólia pre Ukrajinu, nielen sľuby a presné termíny ich realizácie. Na samite budeme hovoriť o bezpečnosti, o poskytnutí záruk pre Ukrajinu, kým sa nestane členom aliancie. Petra Vrablicová, RTVS. Nesmieme pripustiť, že vojna u susedov v našich mysliach zovšednie. Dokedy tam budú peniaze sa sypať, dokedy to neskončí. Ukrajinci podľa nej dokážu obnoviť svoje domy aj cesty, aj napriek tomu, že ruská vojenská agresia na Ukrajine. Oni už obnovujú domy, cesty, všetko. To je jedno, že o týždeň tam bude ďalšia raketa. Už sa obnovuje. Pokračuje. Slovensko môže pomôcť nielen vojensky, ale aj ekonomicky. Hlavy štátov rokovali o tom, ako vie Slovensko pomôcť Ukrajine v obrane proti ruskému agresorovi. Našim krajinám sa podarilo uzatvoriť kontrakt na výrobu ďalších 16 slovenských húfnic Zuzana. Pre Ukrajinu prvé kusy by mali byť dodané už toto leto. Postele do nemocnic vyrobiť nevedia, ale húfnice hneď. Spoločne budeme našimi firmami vyvíjať aj nový typ húfnic. Budeme spolupracovať na spoločnej výrobe munície. A zároveň naše podniky sa zapoja aj do... Oni budú akože vyvíjať muníciu špeciálne pre potreby Ukrajiny. To je nejaká iná munícia, ako sa používa bežne. ...miňovania územia Ukrajiny. Ďakujem za podporu v oblasti obrany a za podporu počas podpísania húfnic Zuzana. A samozrejme budeme spolupracovať aj v oblasti výroby granátometov a poskytnutia viac pracovných miest. Prezidentka Zuzana Čaputová verí, že Ukrajina bude úspešná v boji za... Toto je čo? Počkajte, vráťme sa pár sekúnd dozadu. Húfnic Zuzana. A samozrejme budeme spolupracovať aj v oblasti výroby granátometov a poskytnutia viac pracovných miest. Pozrite sa na tento copík. No takto, tuto pozrite sa. S takýmto copíkom chodí na delegácie. No, prezidentka Zuzana Čaputová verí, že Ukrajina bude úspešná v boji s agresorom. Dodala, že podporuje mierové iniciatívy, ktoré rešpektujú suverenitu Ukrajiny. Mm-hmm. Obaja reagovali aj na šírenie ruskej propagandy na Slovensku. Volodymyr Zelenský povedal, že nechápe, ako ľudia na Slovensku môžu obhajovať Rusko. Tak mali ma zavolať. Aha, tento ochrankár stále v pozadí, hej. On to proste sleduje, hej, keby náhodou nejaký útok bol tento. Už o ňom som robil videa o tomto tu, hej. Pozrite sa, stále je tam ako, hej, po boku, hej. Hlavný ochrankár. Predstavte si, že vyhodia do vzduchu vašu vodnú elektráreň a zomrú tisíce ľudí. Predstavte si, že Mochovce by obsadili. Vypínajú 1/3 vašich obyvateľov od svetla. A vidíte, že pri okupácii vám hrozia aj jadr... No tak, my by sme nevzdorovali. ...prvými výbuchmi, ktorí ľudia môžu mať takéto proruské pozície. A podľa Machiavelliho, kde vtrhne vládca ako vládár, hej, on to definuje, tak musí sa okamžite postarať o blaho obyvateľstva, hej, aby si ho obľúbilo. Čiže proste
Tu je väčší teror s tými vládami, aké tu máme, ako keby tu vládol Putin, to je na 100% isté. Aj predseda parlamentu zdôraznil, že Ukrajina chráni aj naše záujmy. Oni bojujú za nás, skôr by sme mali byť vďační, že tam netečie naša krv. Wow. Preto, lebo skutočne, čo by komu bránilo, keď si zoberete tých propagandistov kremelských, čo by bránilo im, oni rozprávajú, že keď dobijú Ukrajinu, že oni to nie je štát, že nemajú ukotvenie, že sú to len 30 rokov, tak keby niekto o nás rozprával, že my sme tu tiež len 30 rokov. No a kde sme to dopracovali, hej? Sme tu 30 rokov. Povedali nám, že o 30 rokov dobehneme Nemecko, akože dorovnáme sa jeho ekonomike, štandardom, platom, všetkom. Prešlo 30 rokov a my sme išli ale 30 rokov spätne, hej? Čiže oni sú už 90 rokov, alebo 60 rokov, my sme 30 rokov cúli. Však tu sa choďte pozrieť, aké vlaky jazdia po tratiach. Choďte sa pozrieť do nemocnice, ako to tam vyzerá. Hej? Jaj. V tom rokovaní bola aj ekonomická spolupráca oboch krajín, rozvoj infraštruktúry. A presne, tu niekto píše, že nevie sa obliecť Zelenský. Ide na delegáciu, nemá oblek. Jasne, že má oblek, všetko, len oni na začiatku chodili v oblekoch, hej, až potom pochopili tú filozofiu, že musí chodiť v tom zelenom, aby vždy bolo jasné, že on je tak zúbožený, že nemá na oblek, hej, proste on je v kuse vo vojne, on musí bojovať, hej, on je v kuse v zelenom, hej, to je ako psychológia. Prinesie benefity pre občanov oboch krajín. Sme pripravení tiež pracovať v oblasti infraštruktúry. Dopravnej infraštruktúry vytvára dodatočné možnosti pre naše krajiny, čo sa týka smeru Košice, čo sa týka tranzitu tovarov cez naše krajiny. Máme na tom spoločný záujem. Som rada, že vláda rozbehla podpornú schému. Vlasočky. Pozrite sa. Je ti na starosť. V oblasti infraštruktúry, dopravnej infraštruktúry vytvára dodatočné možnosti pre naše krajiny, čo sa týka smeru Košice, čo sa týka tranzitu tovarov cez naše krajiny. Máme na tom spoločný záujem. Som rada, že vláda rozbehla podpornú schému pre slovenské firmy, ktoré majú záujem sa podieľať na obnove Ukrajiny. Keď na obidvoch stranách hraníc je silná ekonomika, tak to je obojstranne prospešná. Expert. Ten má toľko isto rokov ako ja. Kúrik šopa. Tak to ďakujem, že aspoň nejak nestárnem tak rýchlo, jak títo stárnu. Obočí až prínose. No neviem ako. Spolupráca, takže pre nás aj z ekonomického hľadiska je úplne kľúčové, aby Ukrajina prosperovala. Ale v tejto situácii, keď krajina... Určite zažil viac hrôzy ako ja. On nepusel prejsť 50 trestných konaní, toto on tam robil analýzy, ekonomiku. Jak videl tie hrozostrašné čísla na Slovensku, tá ekonomika ako naša ide, lebo to je expert na ekonomiku, hej. Tá starol dvakrát rýchlejšie, jak riadny obyvateľ. Aj vo vojne nie je jednoduché robiť nejaké aj podnikateľské úkony, takže tá schéma je presne o tom, aby podnikatelia aj dostali možno nejaké záruky, nejaké poistenie toho, keď tam idú, alebo aj nejaké formy úverov, ktoré sú o čosi lepšie než komerčné. Podľa prezidentky Zuzany Čaputovej prejavilo záujem spolupracovať na obnove Ukrajiny zhruba 200 firiem zo Slovenska. Wow, možno aj 1000 ich, nevedeli o tom, že sa môžu prihlásiť. Vladimír Amrich, RTVS. Tam len nech pracujú. To sú detaily príchody ukrajinského prezidenta. Volodymyr Zelenský k nám pricestoval českým armádnym špeciálom z Prahy. Tamojšia polícia prijala jedny z najväčších opatrení, na akých sa kedy podieľala. A bezpečnostné zložky boli v plnej pohotovosti aj u nás. S informáciou, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský pricestuje z Prahy aj do Bratislavy, pracovali médiá už od štvrtka. Informačné embargo si však až do momentu pristátia lietadla v hlavnom meste vyžiadala ukrajinská delegácia, ale aj bezpečnostná taktika. To, že jeden z aktuálne najstráženejších prezidentov si to z Česka namieril aj na Slovensko, naznačovali už ranné policajné manévre v blízkosti letiska. A na presuny po Európe alebo po krajinách západu alebo v štátoch sa vždy pohybuje v lietadlách, ktoré patria nejakej inej vláde, ktoré požívajú teda ochranu
a väčšinou sa na ich palubách nachádzajú aj osoby, ktoré vlastne nie je možné považovať za cieľ. Podľa bezpečnostného analytika boli v pohotovosti všetky bezpečnostné zložky a to po významnejšej miere v porovnaní s inými prezidentskými návštevami. O prijatých opatreniach ministerstvo vnútra z taktických dôvodov bližšie neinformovalo. Rezort vnútra a všetky jeho zložky vrátane Úradu na ochranu ústavných činiteľov sú v plnom nasadení v súvislosti s Táto migruje zo zdravotníctva, už je na ministerstve vnútra. Ochranou ukrajinského prezidenta a jeho pracovnej návštevy na Slovensku. Kolóna s prezidentom Volodymyrom Zelenským sa z letiska začala presúvať krátko pred 13. hodinou popoludní. Cesty do centra mesta, ktorými autá s ukrajinskou delegáciou prechádzali, dočasne zatvorili. Sú v tej kolóne autá, ktoré nesplňajú dostatočné bezpečnostné parametre. Sú určené len na to, aby nebolo úplne jasné, v ktorom aute práve sa tá chránená osoba nachádza. To sú vážne analýzy toto, hej? A ide len o akýsi typ bezpečnostného opatrenia. Mimoriadne bezpečnostné opatrenia prijala polícia aj na Hodžovom námestí a to v bezprostrednej blízkosti prezidentského paláca. Počas rokovania Zuzany Čaputovej s Volodymyrom Zelenským nad ním krúžili vrtuľník aj drony. Pripravení zasiahnuť boli aj hasiči. V tejto chvíli sme na mieste, ktoré je možné považovať možno aktuálne na Slovensku za jedno z najlepšie zabezpečených. Dozvedela som sa to asi pol hodinu predtým a hneď som vyrazila z domu, lebo teda ho veľmi obdivujem, myslím si, že je skvelým lídrom. Štát kolabuje, oni tu riešia Ukrajinu. Není to jenom Volodymyr Zelenský, je to celá Ukrajina, oni sú všichni hrdinové. Na prezidenta Zelenského čakali pred palácom ľudia, ktorí ho chceli aspoň pozdraviť a vidieť naživo. Podľa bezpečnostného analytika boli medzi nimi aj provokatéri. Polícia však počas príjazdu, ako aj odchodu ukrajinského prezidenta, narušenie verejného poriadku neriešila. Po stretnutiach na hrade sa kolóna presunula opäť na letisko a nevedeli, v akom aute ide. Nastúpil do toho jedného, hej, v ňom išiel, ale nevedelo sa, v ktorom aute je. A pred nimi nastúpil. Krátko pred 18. Volodymyr Zelenský odletel do Turecka. Barbora Šišľáková a Radoslav Šebo, RTVS. Väčšie divadlo, keď amerického prezidenta presúvajú. Hej. No. Volodymyr Zelenský je jedným z najznámejších politikov na svete. Zatiaľ zostup. To večko za chvíľku možno vymažu. Širšieho povedomia verejnosti sa dostal vďaka odhodlaniu ubrániť svoju krajinu proti niekoľkonásobne väčšiemu Rusku, ktoré napadlo Ukrajinu. Odhodlanie má každý. Rozum malo kto. Volodymyr Zelenský sa preslávil predovšetkým úlohou v komediálnom seriáli Sluha národa. Stvárnil v ňom stredoškolského učiteľa dejepisu, z ktorého sa nečakane stal prezident. Vyštudovaný právnik sa nakoniec stal hlavou štátu aj v skutočnosti. V roku 2019 vo voľbách porazil bývalého prezidenta Petra Porošenka, pričom jeho kampaň sa podobala na tú seriálovú. Pokiaľ stretnem pána Putina, tak mu poviem toto. Konečne ste nám vrátili naše územia. Koľko ste ochotní nám zaplatiť ako kompenzáciu za to, že ste ich vzali a najímali si ľudí, ktorí eskalovali konflikty na Kryme a Donbase? Očista skorumpovanej krajiny a najmä prímerie s Ruskom. To bola hlavná agenda prezidenta Zelenského. Plány mu ale nevychádzali podľa predstav. V krajine mu zároveň začala rapídne klesať popularita. Medzitým sa napätie medzi Moskvou a Kyjevom stupňovalo. 24. februára 2022 spustilo Rusko rozsiahlú inváziu. Volodymyr Zelenský z krajiny neušiel a so svojou administratívou ostal v Kyjeve. Všim dobrý večer. Líder frakcie tu. Je tu šéf prezidentskej kancelárie, je tu premiér, je tu prezident, všetci sú tu. Naši vojaci sú tu, občania sú tu a my sme tu. Bránime a budeme brániť svoju nezávislosť, a to do posledného vojaka a dychu. Od začiatku vojny prežil ukrajinský prezident údajne niekoľko pokusov o atentát. Front navštevuje pravidelne. Komunikácia so Západom sa zintenzívnila. Spojencov Ukrajiny Volodymyr Zelenský nepretržite žiada o dodávky vojenskej techniky, zbraní či munície, ale aj o bezpečnostné záruky, spojené so vstupom do Európskej únie či Severoatlantickej aliancie. Michal Cimerman, RTVS.
Po vpáde ruských vojsk na Ukrajinu ponúkli Spojené štáty Volodymyrovi Zelenskému evakuáciu. Ten ju so slovami, že vojna je na Ukrajine a on potrebuje muníciu a nie odvoz, odmietol. V Kyjeve zostal nepretržite do konca minulého roka, keď začal navštevovať spojencov a utužovať vzájomné vzťahy. Prvýkrát vycestoval ukrajinský prezident za hranice vojnou sužovanej krajiny tesne pred Vianocami. 21. decembra symbolicky navštívil Spojené štáty, najväčšieho podporovateľa Ukrajiny. Nikdy nezostanete sami. Vždy, keď bola sloboda vašej krajiny ohrozená, americký ľud neváhal. Ukrajina vyhrala bitku o Kyjev, o Cherson aj o Charkov. Vzopiera sa Rusku. Spojené štáty sa zaviazali, že budú Ukrajine pomáhať brániť svoju suverenitu. Mier nie je o kompromisoch, pokiaľ ide o suverenitu, slobodu a územnú celistvosť mojej krajiny. Rusko musí zaplatiť za všetky škody. Ukrajinský prezident vystúpil aj s prejavom v americkom kongrese. Ukrajina drží svoje pozície a nikdy sa nevzdá. Vaše peniaze nie sú charita. Je to investícia do globálnej bezpečnosti a demokracie, s ktorou narábame tým najzodpovednejším spôsobom. Všetko sa tam kradne, korumpuje. Počas svojej druhej zahraničnej cesty navštívil Volodymyr Zelenský 8. februára Francúzsko, kde sa stretol aj s nemeckým kancelárom Olafom Scholzom. Bol aj v Spojenom kráľovstve. Rokovania boli najmä od lietadiel. Prijal ho aj kráľ Karol III. O deň neskôr navštívil Brusel. Prejav mal v Európskom parlamente. Tlieskali. Jednota Európy je základným pilierom bezpečnosti. Slobodnú Európu si však nemožno predstaviť bez slobodnej Ukrajiny. Preto veľmi pekne ďakujem za udelenie štatútu kandidátskej krajiny. V apríli pricestoval Volodymyr Zelenský do Poľska, kde prízvukoval, že víťazstvo Ukrajiny chráni aj nezávislosť Poliakov. V máji navštívil ukrajinský prezident najskôr severské krajiny, potom Holandsko a Belgicko, neskôr Nemecko a Taliansko. Stretol sa aj s pápežom Františkom. Volodymyr Zelenský prekvapivo vystúpil aj na samite Ligy arabských štátov, G7 či Európskeho politického spoločenstva. V blízkej budúcnosti ho čaká návšteva rokovaní NATO. Michal Cimerman, RTVS. Úžasné. Pripomeňme si krátku chronológiu vojny. Špeciálna vojenská operácia, ako inváziu na Ukrajinu nazýva Kremeľ, ale podľa Vladimíra Putina trvať 3 dní. Koncom budúceho mesiaca to však bude už rok a pol. Z napadnutej krajiny utiekli milióny ľudí, zranených a mŕtvych sú 10 000. Svet zasiahla rekordná inflácia. Aj napriek masívnej pomoci západných spojencov Kyjeva, nič nenasvedčuje tomu, že sa vojna tak skoro skončí. No však áno. Sputám peniaze. Prvé výbuchy sa ozvali 24. februára, krátko po 5. hodine ráno. Letecké a raketové údery nasledovala pozemná invázia. Ruské jednotky zaútočili z Ruska, Bieloruska aj z okupovaného Krymu. Ľudové republiky na Donbase požiadali Rusko o pomoc. V tejto súvislosti som sa rozhodol podniknúť špeciálnu vojenskú operáciu, ktorej cieľom je chrániť ľudí, ktorí boli 8 rokov šikanovaní a vystavení genocíde kyjevským režimom. Preto sa budeme usilovať o demilitarizáciu a denacifikáciu Ukrajiny. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vyhlásil vojnový stav. Rusko zaútočilo na našu vojenskú infraštruktúru, našich pohraničníkov a divízie pohraničnej stráže. V pohotovosti je armáda a celý bezpečnostný a obranný sektor. Sme silní a pripravení na všetko. Zvíťazíme nad každým, pretože my sme Ukrajina. Moskve sa krátko po vypuknutí invázie darilo, zmocnila sa časti kyjevskej oblasti, Melitopolu či Chersonu. Obavy z nukleárnej katastrofy vyvolalo ostreľovanie záporožskej jadrovej elektrárne. V apríli Rusi o väčšinu svojich územných ziskov prišli, museli sa stiahnuť na Donbas. Ich agresia sa ukázala v centre Mariupola, kde zničili divadlo, v ktorom sa ukrývalo približne 1000 civilistov. Masové popraviská našli Ukrajinci v oslobodenej Buči a Irpini. Silu súpera pocítili Rusi, keď im potopili vlajkovú loď Moskva.
Nasledovala bitka o Mariupol. V oceliarni Azovstal sa ukrývali poslední ukrajinskí bojovníci. Nakoniec sa vzdali, z mesta ostali len ruiny. Rusom sa neskôr podarilo ovládnuť aj priemyselné mesto Severodonetsk. Ukrajinské sily zas vstýčili vlajku nad Hadím ostrovom, čím zmiernili hrozbu pre kľúčový prístav Odesa. V júli okupanti dobili Lisičansk, poslednú ukrajinskú baštu v Luhanskej oblasti. Rusko a Ukrajina pod patronátom OSN podpísali dohodu, ktorá umožňuje vývoz ukrajinského obilia cez Čierne more. Po pol roku od vypuknutia vojny sa začala ukrajinská ofenzíva na oslobodenie Chersonu. Žltomodrá armáda dobila späť aj veľkú časť Charkovskej oblasti. Ruský prezident Vladimír Putin zmobilizoval 300 000 mužov. Krátko na to anektoval Donetskú, Luhanskú, Chersonskú a Záporožskú oblasť. Táto fraška sa nedá nazvať ani len imitáciou referenda. Výsledky sme už dávno vedeli. My naďalej postupujeme a oslobodíme našu krajinu. V októbri poškodil výbuch pre Moskvu kľúčový most spájajúci Krym s ruským vnútrozemím. Ďalší mesiac spustilo Rusko sériu raketových útokov na mestá po celej Ukrajine v snahe ochromiť kritickú infraštruktúru. Moskva nariadila vojakom, aby sa stiahli z Chersonu a zo západného brehu rieky Dnieper. Koncom minulého roka Ukrajinci ukázali, že dokážu hrísť aj za svojimi hranicami. Útoky dronov poškodili letecké základne stovky kilometrov v ruskom vnútrozemí. Do prediadiania sa dostala bitka o Bachmut, ktorá trvá dodnes. Rusko spustilo novú veľkú ofenzívu. Významnejšie zisky si však jeho armáda nepripísala. Kiev sa začal pripravovať na protiofenzívu. Po dlhom čakaní ju spustil až koncom jary. Doteraz sa ale môže pochváliť len malými územnými ziskami. Situáciu vyhrotilo júnové pretrhnutie Kachovskej priehrady. Z jej úmyselného zničenia sa Moskva a Kiev obviňujú doteraz. Dôkazy však hovoria v prospech Ukrajincov. Strašiakom dnešných dní zostáva rastúce napätie okolo Záporožskej jadrovej elektrárne. Podľa Kieva ju Rusi zaminovali. Kreml hovorí o možnej ukrajinskej sabotáži. Kamil Koleniš, RTVS. Slovensko sa od začiatku ruskej agresie postavilo na stranu Ukrajiny. Hodnota našej pomoci predovšetkým tej vojenskej presiahla 500 miliónov eur. Veľkú časť by nám mal preplatiť tzv. Európsky mierový fond. Ako prvý sme poslali Ukrajincom systém protivzdušnej obrany. Išlo o staré zariadenie S-300. Jasne. Podľa bývalého ministra obrany Jaroslava Naďa sme tým otvorili cestu ostatným krajinám pre darovanie podobných a lepších systémov. Ochranu nad našim nebom na oplátku poskytli spojenci. Ale už je to fuč. Na Ukrajinu by prostredníctvom kontraktov malo putovať celkovo 16 samohybných húfnic Zuzana 2, ktoré postupne vyrobia slovenské firmy. Prvé kusy odišli už v auguste minulého roka. Považujú sa za jedny z najmodernejších delostreleckých systémov, schopných flexibilne podporovať pozemné jednotky. 8 z nich si objednali priamo Ukrajinci. Zvyšné Kievu kúpia spoločne Nóri, Dáni a Nemci. Poskytli sme aj odminovacie systémy Božena. Okrem samotnej techniky, slovenskí bezpečnostní analytici vypracovali aj odminovací plán pre Ukrajinu s názvom Walking on Fire, ktorý ocenilo aj medzinárodné spoločenstvo. Z našich skladov putovalo aj 30 obrnených vozidiel BVP-1. Za ne postupne získame 15 nemeckých tankov Leopard 2A4 po komplexnej oprave. Spolu s Poliakmi sme zbúrali tabu, keď sme brániacej sa krajine dali nadzvukové lietadlá. MiG-29 ruskej výroby mohli Ukrajinci okamžite použiť. Už len chýba, že sme im dali celé slovenské územie, vlastne ako náhražku toho, čo im zobral Putin, a vybavené. Nie? Ich piloti ich totiž dobre poznajú. Okrem stíhačiek sme poslali aj 4 vrtuľníky MI-17 a jeden stroj MI-2, množstvo špecializovanej munície a paliva. Do pomoci sa zapojili aj mimovládne organizácie. Dohromady vyzbierali skoro 20 miliónov eur a pomohli minimálne 250 tisíc Ukrajincom. Išlo primárne o humanitárnu pomoc. Poslali však... Koľko miliónov oni sem nosia do bank a tak ďalej, všelijakých svojich zdrojov... Nie aby pomáhali svojim, ale oni si to nosia tu, aby mali z čoho si tu žiť nad pomery, hej? To nikto nehovorí. Aj drony. Momentálne pokračujú zbierky na tank či odminovací systém Božena. Matúš Oparty, RTVS. Sa zbierajú na tank. Zbierka ľudí na odminovacie zariadenie, čo robia na Slovensku. Hej? V detských nemocniciach môžu vzniknúť oddelenie. Dobre. Takže takéto veci sa tu dejú, to sme si pozreli, hej? Ale toto je najkrv. No dobré ráno, už je 26. február. Zuzana, bombardujú nás. Zuzana, bombardujú nás. Bombardujú nás. Bombardujú nás.
Pred pár hodinami mi telefonoval ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Jeho prvé slova boli: Zuzana, bombarduje nás. Takže to som chcel ukázať. Ale okrem toho, toto si ešte pozrime. Toto tu, ako bol dneska, jak prišiel Zelenský, dokonca už chceli zobrať na festival Pohodu, toto už je úplne absurdum. Ne? Ako vznikla utajená cesta Zelenského na Slovensko, skúsilo dostať na Pohodu, čas jeho programu zrušili. Čiže aj na Pohodu, ešte tam chceli robiť propagandu na Pohodu festival, hej, ho chceli zobrať. To je niečo neuveriteľné, fakt. Počkajte, no, nemám celý článok odomknutý, lebo ja za tejto veci neplatím. Čiže chceli ho ešte zobrať aj na Pohodu, no ale pozrime si aspoň úvodnú časť ešte, lebo aby sme urobili celú si tohoto, dáme si telefonáty a povieme si. Pozrime si, ako ho Čaputová prijala. Všímajte si hlavne tie krásne oslovenia. Jak sa familiárne Vladimír, Zuzana, to je niečo trápne. Vážený pán prezident, milý Vladimír, ešte raz vítaj na Slovensku. Vítaj. Na oficiálnu návštevu k nám prichádzaš po troch rokoch v čase pokračujúcej ruskej agresie na Ukrajine. Chcem ťa dnes uistiť, že prichádzaš nielen k susedom, ale predovšetkým k priateľom. Ako krajina chceme, aby vo vzťahoch medzi krajinami fungovali pravidlá, medzinárodné právo a nie princíp hrubej sily. To je aj dôvod, prečo podporujeme vašu krajinu v rôznych ohľadoch, ekonomicky, humanitárne, ale aj vojensky. Pretože ako obeť nevyprovokovanej agresie máte pri vašej sebaobrane plné právo takúto podporu od nás očakávať. Ešte stále nejasné, kto koho vyprovokoval. Prichýlili sme vašich občanov, predovšetkým ženy a deti, ktoré utekali pred vojnou z Ukrajiny. Chcem aj pri tejto príležitosti opätovne vyzdvihnúť a poďakovať sa občanom Slovenskej republiky a mimovládnym organizáciám, ktoré prejavili obrovskú dávku ľudskosti a veľmi rýchlo zareagovali na novú vzniknutú situáciu a poskytovali a mnohí dodnes poskytujú pomoc týmto ľuďom z Ukrajiny. 3 minútky pozrime. Zajtra si pripomenieme 5. deň od začiatku rozsiahlej ruskej invázie Ukrajiny. Zároveň je to ale aj 500 dní ukrajinskej nezlomnosti. Dní, ktoré ukazujú, že veľkí nemusia vždy diktovať svoju vôľu menším štátom. Že tí, ktorí dodržiavajú medzinárodné právo, nemajú ťahať za kratší koniec. A že tí, ktorí vedú spravodlivú obranu, môžu byť úspešní. A my veríme, že vy úspešní budete. Preto podporujeme mierové iniciatívy, ktoré by mali Podporujú mierovú iniciatívu, že tam spú zbrania a peniaze. ...viesť k nastoleniu spravodlivého mieru s rešpektom k suverenite Ukrajiny a k územnej celistvosti. Podporujeme aj mierovú iniciatívu prezidenta Zelenského, ktorá je perspektívnym riešením ukončenia ruskej agresie. Pán prezident, prinášaš dnes posolstvo aj o odolnosti tvojho národa. Už sa nevie dočkať. Mojej nedávnej cesty na Ukrajine som videla následky ruského ničenia. Obrazy utrpenia spôsobené ľuďom na Ukrajine sú obrazy, ktoré do svojej smrti nikdy nezabudnem. Toto utrpenie stále pokračuje. Každý deň prináša nové a nové obete, nevinné životy, žien, detí, starých ľudí, ľudí, ktorí zomierajú v boji. A tento fakt nemuseli by ani jeden byť a nesmíme sa stať voči nemu ľahostajní. Jediná obeť nemusela padnúť. Videla som na Ukrajine aj zničenú infraštruktúru, zničenú prírodu, ale zároveň som tam videla aj opravené domy, mosty a cesty. Radšej kameru dali videla bokom, si všímam. Radšej kamera išla bokom, aby ho neukazovali. Kto vie, čo tam robí teraz pri pulte? Obnova Ukrajiny je veľká téma, ktorá je zároveň príležitosťou pre mnohé štáty, vrátane Slovenska, a je príležitosťou aj pre slovenské firmy. Som rada, že vláda rozbehla podporu schému pre slovenské firmy, ktoré majú záujem sa podieľať na obnove Ukrajiny. Tvoja návšteva je zároveň dôležitým symbolom našich výborných... Tu na Slovensku nevedia tým chudákom Rómom postaviť normálne
Veci im stávajú také chajdy, im stávajú, čo jasne, že sa to rozpadne. Oni idú stávať bytovky a diaľnice. Tú diaľnicu nevieme za 30 rokov dokončiť na východ. Ani nie o Romoch som musel povedať. O diaľnici Bratislava východ nevieme postaviť, ale na Ukrajinu ideme všetci staviať. Však to je trapné. Vzájomných bilaterálnych vzťahov a čoraz intenzívnejšej spolupráce v mnohých oblastiach. Samozrejme, hlásime sa k tomu, že sme jedna z mnohých krajín, ktorá Ukrajine pomáhala aj vojensky. Ako prvá krajina sme poskytli systém protizdušnej obrany. Ako jedna z prvých krajín sme poskytli stíhačky. Áno. A táto spolupráca v tejto oblasti sa Tu aj keď prídu tie nové F-16, ešte im rovno pichneme. Postupne presúva k rozvoju bilaterálnej spolupráce. Našim krajinám sa podarilo uzatvoriť kontrakt na výrobu ďalších 16 slovenských húfnic. Keď mravec pomáha slonovi. Pre Ukrajinu. Prvé kusy by mali byť dodané už toto leto. Spoločne budeme našimi firmami vyvíjať nový typ húfnic. Všetko ide hneď. Budeme spolupracovať na spoločnej výrobe munície a zároveň naše podniky sa zapoja aj do odmiňovania územia Ukrajiny. Wow. Intenzívnejšiu spoluprácu potrebujeme podporiť aj rozvojom infraštruktúry. Aj to bolo predmetom nášho rokovania, ktorého sa zúčastnili aj pani ministri za obranu, zahraničné veci a pán štátny tajomník z ministerstva dopravy. Práve táto oblasť rozvoja infraštruktúry dopravnej a v ďalších oblastiach je perspektívnou pre našich občanov, Drsňáka. Pretože naozaj benefitovať z nej budú všetci občania, či už Ukrajiny, alebo Slovenska, obzvlášť východnej časti Slovenska. To nie je hocikto, to je bojovník. Všetky tieto kroky robíme s pohľadom do budúcna, s víziou budúcnosti, kde vidíme Ukrajinu ako perspektívneho člena Európskej únie. Ona sa bojí, že jej tu ľudia nadávajú, hej, že preto nechce kandidovať, lebo utrpenie, hej, zažíva verbálne útoky na seba, na svoju rodinu, na deti a toto, hej, ktoré sama dáva na vonok ako do placu aj s tými všelijakými telesnými anomáliami a tak ďalej, hej, ktoré sa nestarala ako matka. To je jedno proste. Hej. Takže ich vytrča. Zároveň sa sťažuje, že vyvoláva hnev verejnosti voči svojej osobe, hej, pritom je hlavná predstaviteľka štátu, hej, musí plne znašať kritiku, to je jedno, aj keď je niekedy do extrémov zaťahnuté, to je, hej. Bojí sa chuďatko, hej, ale zlého Putina sa nebojí, že príde a dažníkom ju niekto, viete, ak tí špióni upichli, že keď takú pomoc dáva, alebo že satelit na ňu namieria, alebo kinžalu tu pustia na ňu, to sa nebojí, hej. Ona sa bojí, keď na ňu útočia verbálne túto všelijaký pochábli, čo chodia po tých protestoch a tak ďalej, to sa bojí. To nekandiduje. Ale Putina sa nebojí. Onedlho, o pár dní, sa zúčastním za Slovensko summitu Severoatlantickej aliancie vo Vilniuse. Silná žena to. O ktorom sme samozrejme aj dnes rozprávali. Prednedávnom som hostila v Bratislave summit krajín B9, teda krajín východného krídla aliancie, na ktorom sme sa jednoznačne zhodli, že perspektíva Ukrajiny je v Severoatlantickej aliancii a zhodli sme sa aj na potrebe posilniť praktické a politické vzťahy s Ukrajinou. Tak, aby jej to pomohlo na ceste k budúcemu členstvu, keď skončí vojna a okolnosti to dovolia. Milý Volodimír, ešte raz vítaj v Bratislave. Želám tebe aj tvojmu ľudu pokoj a spravodlivý mier. Pokoj, a teším sa ešte na naše ďalšie debaty. Ďakujem. A teraz počúvajte, aj Zuzana aj povie. Ďakujem pekne, pani prezidentke. O vyhlásenie poprosím aj vás, pán prezident. Ideme. Dože ďakujem tebe, Zuzana. Veľmi ďakujem. Ďakujem, čest sú tu. Veľká čest byť tu prítomný. Ďakujem osobne za naše vzťahy profesionálne, veľmi priateľské. Ďakujem za všetku podporu, ktorú sme obdržali od teba osobne a chcem poďakovať za dnešný deň. Dnes sme na Slovensku. Celý národ by ďakoval Čaputovej, keby sa viac staral o to, čo sa tu deje a mali čo vyriešené problémy svojich existenčných starostí ako Slováci. To by tiež ďakovali. Pracujeme na záujmy našich národov a ďakujeme za podporu všetkým ľuďom Slovenska. Ďakujem každému prítomnému tu
a všetkým v Bratislave a iných mestách na Slovensku, všetkej komunite, ktorá poskytla útočište pre našich obyvateľov, všetkým dobrovoľníkom a všetkým občianskym združeniam. Ďakujeme za pokoj. Nemohol pomôcť štát? Pomaly občianske združenia. Pozor, hej, neštát. Podvedome nám tu stále súvajú tie občianske združenia. Združenie pomohlo, združenia, len implikovať do hlav ľuďom, občianske združenia sú tu potrebné. Nie štát, občianske združenia. Pre každú našu, naše ukrajinské dieťa, pre každú ukrajinskú matku, ktorá sa tu nachádza na Slovensku, Ukrajina vždycky bude si ceniť vašu pomoc a pamätať si a na tú solidaritu a vzťahy lídrov a štátu, podporu štátu a vždycky aj vaši občania môžu rátať s našou pomocou na pomoc Ukrajiny a na silu. Konštatujem, že naša spolupráca je veľmi na vysokom úrovni a som presvedčený, že obidve krajiny, čo sa týka bezpečnosti, tak je to pre nás priorita. On nevie povedať z hlavy, že tu som prišiel, vážení Slováci, poďakovať. To nevie, už z hlavy nevedia ani poďakovať, však toto je trápne. Musia všetko čítať z papiera. Záujmov a to sú hodnoty, ktoré robia Európu aj pro Európu počas tejto strašnej války, ktorú začala Ruská federácia. No, takže dobre, tu to proste hovorí, hej, dobre, nebudeme to už skúšať celé. Vlastne o možnosti, hej. Toto som len chcel povedať, hej, že tu chránia Ukrajinu všetko. A tak, ako som púšťal v minulej relácii, musím pustiť teraz Ukrajina hlasovanie, hej. Jak hlasujú na Ukrajine, hej. Tuto. Ja to som už púšťal, ale Ukrajine. Zase tu budem hľadať, ale... kde som to mal tie one? Však tam to bolo, ja to mám podkladané tie videá, National Assembly. Je toto. Jak tam hlasovali v parlamente, kde som to mal, hej, jak to tam hlasujú. Ako hlasujú na Ukrajine v parlamente. Kvôli, ja idem to teraz na rýchlosť, už ani ja na to nevidím poriadne. Tak chvíľku vám to pustím, vydržte, hej, že takúto krajinu, kde u nás hlasujú podľa palcov a tam hlasujú tak, že postlačajú tlačítka, druhých poslancov, ktorí... To im nevadí, hej. Kde som to dal? Dajte mi tam takú linku, nech to tu nemám. Za chvíľku vám to ukážem proste. Pustíme tu ešte jednu vec. Sekundička, lebo tu som mal niečo pripravené. Aj. Počkajte. Takto. Hneď vám to pustím. Dáme si aj telefonáty, hlasovanie, technické problémy. Toto. No, ideme na to. Takže takto tu oni boli. Takto. Hop. No. Takto tu oni boli a takto to tu manažovali s tým Volodimírom
Zelenským sekundu, toto dáme toto, telefónne číslo, prípadne nech zatiaľ, keď niekto bude chcieť volať. Ale čo som chcel povedať ešte o tej pomoci, hej, že oni, toto je mimoriadne zaujímavé, prečo vlastne ten Zelenský prišiel, ja som prišiel na to, prečo on prišiel. Všimol som si predstavte, je vojna, hej, a teraz si pozrite, české dráhy, záujem, Ukrajinci, dovolenky. České dráhy aj slovenské zaznamenali zvýšený záujem Ukrajincov ísť na dovolenku domov na Ukrajinu. Hej? Tak im urobili jednotný lístok. Počkajte, takto. Spravím. Nič tu už nereaguje. Všetko tu končí. Takto. Takže Ukrajinci, dovolenky, lístok jednotný, hej. Ukrajinskí umelci tuto, že je zvýšený záujem Ukrajincov ísť na dovolenku, záujem, kde tie správy Ukrajincov na dovolenku vlakom. U nás to ani ruskí smerovci na Krym uviazli v kolóne. To je pred 3 dňami, to je nič. Ale v Čechách je zvýšený záujem. Lístok im urobili normálne lístok na to, aby mohli ísť na Ukrajinu domov, hej. Čiže oni tuto chodia pracovať, utekajú, ale dostali zvýhodnené podmienky ísť na Ukrajinu na dovolenku, čo je tiež veľmi zaujímavé, hej. Ukrajinci na dovo. U nás aj nepísali. Tuto. Toto si pozrite. 5.7. Někteří ukrajinští uprchlíci se vracejí zpátky domů. Dobrovolníci, kteří jim pomáhají a také dopravci, už teď evidují zvýšený zájem o jízdenky, jak na autobuse, tak na vlake. Ty jsou vyprodané na několik týdnů dopředu. Řada z nich ale vlastně jen na dovolenou. Aktuálně je v Česku přes 325 tisíc uprchlíků z Ukrajiny. Někteří se teď alespoň přes léto chtějí podívat domů. Budeme doma, ale vrátíme se sem. No. Líbí se mi tady, ale jedu tam. To něco nesedí. Musím být chvíli na Ukrajině, nemůžu přece být pořád jen tady. To něco nesedí. Ukrajinu, nezůstanu tam, vrátím se. Očekává se, že nejvíce ukrajinských uprchlíků bude odjíždět právě odsud, z pražského hlavního nádraží. V tuhle chvíli je to vlastně tak, že jízdenky na vlaky i na autobusy tak jsou zcela vyprodané. V tuhle chvíli, kdyby si někdo třeba chtěl koupit vlakový lístek. Čiže oni tuto ich chytajú, že pomôcť uprchlíkom na Ukrajiny do Európy. Oni prídu, usadia sa tu, poberú podpory toto a bum, domov na dovolenku, na Ukrajinu, do vojnovej zóny. Neboja sa vojny, oni sa tam vracajú. Tak to niečo nesedí. Tak a na Ukrajinu, tak bude vlastně muset čekat až do poloviny srpna. V posledních měsících sledujeme velkou vytíženost linek na Ukrajinu i z Ukrajiny. Jinými slovy, na cestě je velké množství Ukrajinců. Zajisté jde z části o návratovou cestu ukrajinských občanů domů. Řada z těch lidí, kteří zde jsou, sem utíkala vlastně ta dětská a střední generace. A na Ukrajině mají své staré rodiče a podobně. To znamená, že oni nějakým způsobem je potřebují také jet navštívit, pomoct jim třeba. Nikdo ale nemůže evidovat, kolik uprchlíků a na jak dlouho odjíždí pryč. Někteří odborníci se domnívají, že mohou z Česka vycestovat právě kvůli změnám v takzvaných humanitárních dávkách. Někteří, kteří doma mají třeba bydlení a podobně, tak to můžou zvážit a můžou vlastně jakoby zvolit cestu návratu nebo půjdou do jiné země. Uprchlíci mají v tuto chvíli stále nárok na nouzové ubytování po úvodní část pobytu. Potom se dělá změna tak, abychom i u těchto osob odlišovali ty osoby, které jsou zranitelné, které zranitelné nejsou. Ke zranitelným osobám, za které i nadále bude ubytování hradit stát, patří děti do 18 let, studenti českých vysokých škol, seniori nad 65 let, lidi s postižením a jejich pečovatelé a těhotné ženy spolu s lidmi, kteří pečují o děti do 6 let. Natália Vašková, Televize Nova.
No, tak toto je niečo úžasné, že takto môžu chodiť na dovolenky, hej. Si predstavte v Sýrie, Sýrčania prídu a teraz sadnú do letadla, idú naspäť do Sýrie, nie? Alebo kto taký, hej? Si predstavte za druhej svetovej vojny, hej? Či môže takto cestovať, hej? Že tu je vojna, Hitler tam ťaží na Rusko, a oni si, tí, čo potekajú, sa vrátia naspäť do Ruska, alebo opačne, hej? Však to je trapné, hej? Toto nikomu nedochádza, hej? Takže možno Zelenský prišiel do ľadu, či môžu cestovať, neviem ako, hej? Toto je, aj toto je veľmi zvláštne. Ukrajinci a teraz všetko, vy chcete ísť niekde, všetko je preplnené, plné, ľudia nemôžu cestovať, hej? Títo si cestujú domov, hore, dole, my to všetko platíme, no trapné, ako, hej? Nič proti tomu, hej? Jasné, že tam majú rodičov, všetko, ale tu niečo nesedí. Veľmi tvrdo mi tu niečo nesedí, píše svoje názory na to, však si ešte aj dáme telefonáty. Čiže toto som chcel ukázať, že aká je to je absurdita, hej? Hej. Hej. No, a kde som dal to hlasovanie, kurník, mi to chýba. Skandál Ukrajine, voting. Button. Skandál. No, už to asi aj máš z internetu tieto veci, kurník šopa. Kde som to podával, tie videá? No dobre, ja si to potom dohľadám, toto dostrihneme. No dobre, takže to som chcel. Dajme si telefonáty ešte, ja si to pohľadám. Takže... Tu je. Pozrite sa, Čaputová, čo podporuje. Toto podporuje Čaputová. Takto, toto je ukrajinský parlament, hej. A tu jak hlasujú, hej. Chodia, behajú, mačka, tlačítka, len aby... Toto je demokracia na spôsob Čaputovej, hej. Toto sa neopýta Zelenského, či to ešte u vás takto platí, že takto sa hlasuje. Chodí a tlačí. Jedno tlačítko, druhé tlačítko hlasovať. U nás dvíhajú palce a tam chodí a tlačí tlačítka, jak majú hlasovať, hej. Pozri sa, aj tento stlača hore, dole, hej. Tlačítka. Tu stlača za každého, hej. Toto sa Zelenského neopýta. Volodymyr, toto ešte u vás je taká ja praktika, čo... že títo tu hlasujú, hej, to sa neopýta, hej. Však to je trapné, hej, však to je podvod, hej. A toto my podporujeme, hej. Takže o tom to tu je, hej, toto som chcel ukázať, hej, že chodia a mačkajú, no. Takže tak. Piano, takzvané, že tak na piano to tlačia tie tlačítka. No dobre, 02. 33, 32, 99, 97, keď niekto by si chcel tu zatelefonovať, tuto dáme telefónne číslo. A ja za ten čas ukážem ďalšie veci, čo mňa ešte trápia tuto. Čiže tuto návštevu Zelenského sme prevzali. Zatiaľ si môžeme pozrieť ešte novinky na Slovensku. Čiže číslo dám tu. 02, 33, 32, 99, 97. Skúste zavolať, či to funguje. Ja sa ešte pozriem, jak to tu vyzerá s vysielaním. Ja sa tu pozriem, jak to vyzerá s našim vysielaním. Tuto dáme one, koľko vás tu je. Ale kľudne volajte, 02, 33, 32, no 6 eur už niekto poslal. Hej. Je vás tu teraz 780, čo je pekné číslo na to, že som to znova neohlasil, ale je noc. Piatková noc. Aj Zelenský hral na piano. Áno, ale v takom. Počkajte. Niekto volá. Stišil som už zvonenia. Niekto volá. Hop. Niekto volal.
23.18. Skúsme zavolať. Dal som šikšie zvonenia, aby to nebolo rušené. Zelenský hral na piano, áno. Počkajte, zvoní. Áno, haló? Počujeme sa? Haló? Počkajte. Už tu niečo zvoní, len musím sa v tom zorientovať. Haló, počujeme sa? Dobrý večer, Dane Martin. Haló? Skúsim vytočiť. Aha, už to zvoní. Musím sa v tom začať. Nebere pán, alebo pani. Iba číslo. Dobre, tu niekto zvonil zase, 23.50. Ah, niekto zvoní. Áno. Dobrý večer. Ahoj, Maťo. Pozdravujem. No, pozdravujem všetkých aj divákov tvojich. No, tak čo? Kde začať? Ja by som sa chcel vyjadriť k tej ceste toho Zelenského. Áno, hovorte. Tak on letel do tej Prahy, ale on mal letieť do Karlových Varov, to si tam pomýlil tú destináciu. Áno. A u nás mal letieť do Trenčianskych Teplíc. Jaj, tam tak to možno chceli zmiasť Putina. Putina chceli zmiasť. Alebo Prigoždina chceli zmiasť. Možno. No. No v Čechách ho doprevádzali tie Gripeny na pristátie. Mm-hmm. No na Slovensku ho nemalo čo doprevádzať, lebo čo sme... Áno, sa im dali, no. To je dobré, dobrý postrih máte. No. No, vidíte. Ja som si všimol, že... Ale je to presne aj u nás tak, keby bola vojna na Slovensku, že asi nie veľa ľudí by bolo ochotných bojovať a položiť život, pretože vždycky je to za niekoho, za koho, za tú vládu, za to vedenie. Áno. A tak nejako je to zhruba aj na tej Ukrajine, hej? Kvantum, to nie je, že ženy, deti utekajú odtiaľ, to bojaschopní muži utekajú z Ukrajiny. Nechcú bojovať za to vedenie v Kieve. Áno. Tam si z toho urobili dokonca taký biznis v Odese, nejaký oblastný šéf vojenskej správy, čo mali na starosti ten nábor tých vojakov, tak on tam bral úplatky za to, že im dával, že teda nemusia narukovať. No. Z opatrnosti nevie, ako to dopadne, či tá Odesa bude ukrajinská, ruská, aká, tak za tie úplatky už kúpil vilu v Španielsku. No, kurva. Takže tak vieme, že teda oni síce pracovití sú, chodia do celého sveta pracovať, ale bojovať teda za tú kievskú vládu nechcú. Nič. No, tak ja by som navrhol v rámci tej pomoci, ktorú teda im dávame hore, dole, ako sa to tam vymieňa. Zase u nás je ten problém, že nemá kto stávať napríklad, hej, diaľnice a tieto veci. Ano. Nie sú ľudia. Takže urobme takú výmenu. Áno. Oni by mohli prísť k nám stavať povedzme nejaké tie rodinné domy, nájomné byty pre Borisa a podobne. Áno. A na oplátku my by sme im vedeli pomôcť tým, že zase my tu máme také etnikum, ktoré je také temperamentné, bojaschopné, nepotrebujú dokonca žiadne nejaké špeciálne zbranie, im stačia lopaty. Áno. V deň dávok vedia útočiť klany medzi sebou. Takže Ukrajinci by prišli povedzme na Luník 9 postaviť dominové pre toto etnikum a toto etnikum za odmenu by mohlo ísť do tých prvých línií bojovať za tú Ukrajinu. No. Tak. No a tie hufnice, keď sa tam budú posielať, tak tú najväčšiu hufnicu z toho prezidentského paláca. Áno, meno už má. Sebou, a tá by ich mohla viesť v takom šíku, hej, tam. Presne. Teda my urobíme pre Ukrajinu takto a Ukrajinci nám za to postavia na Uniku 9 domy. No a tam by bola v prvom tyle Zuzana a mala by vlajkovo odpalila by Zuzanu. Zuzana, čo odpalila Zuzanu, akože to by bolo úžasné, také na fronte, keby bola plnej linii a ukázala, jak sa odpaluje Zuzana. Ona má najväčší dostrel proste, hej, tak to Zuzanu sme ešte nevyrobili. To by bol teda dobrý dar, si myslím, pre tú Ukrajinu. No, však už patrí medzi najprvnejšie ženy sveta, pani Zuzana, takže ona tam už... Putin sa trasie pred ňou, ona sa Putina nebojí. Ona sa bojí tých, čo v uliciach chodia a tľachajú nezmysly na ňu a tak, ale Putina sa nebojí. Hej? Tam kľudne zbranie proti Putinovi posiela. Hej? Takže to je... Vplyv Zuzany Čaputovej po tomto konflikte stúpol na 20. miesto, podľa mňa. No. Keď budú merať takí šerešovci. A ešte jednu vec som chcel, Maťo.
Táto dočasná vláda do toho septembra musí nachystať nejakým spôsobom rozpočet na ďalší rok. Áno. A konečne tam máme takého rozumnejšieho ministra obrany a ministra financií. No ja som počul, kde som to čítal, neviem presne, už si nespomínam, ale že teda od septembra v rámci toho štátneho rozpočtu, že sa vyčlenia peniaze na liečbu tých ťažko chorých detí našich, tie diagnózy ťažké, čo majú, aby nemuseli tie potupné zbierky robiť kadejaké na to liečenie. Takže to im bude hradené proste zo štátneho rozpočtu. No a zvyšok sa budeme skladať na pomoc Ukrajincom, budeme im zbierať tie štupliky z tých 5 fliaž. Áno. Štupliky z 5 fliaž, tak to je taká hlúb. Áno, áno. Ja keď počujem ešte štupliky z 5 fliaž, aj doteraz ešte vidím ľudí to zbierať, hej, tak to je taký nezmysel, že až... No. Takže tak po septembri to už bude takto fungovať. Zo štátneho rozpočtu čítam... budeme deti liečiť normálne a... No. A na tú Ukrajinu budeme tie štuple z tých 5 fliaž posielať, nech si tam nejako pomôžu. Tak, úžasne niečo, to budú radi všetci. Takže tak, dobre nápady máte. Takže tak. Takže no. Tak, príjemný večer. Majte sa, pekný večer aj vám. Ahoj, ahoj. No, tu niekto volá, idem zavolať, lebo tu niekto sa dožaduje volania. Počkajte, vidím, už trikrát tu volá. Pekný večer. Počkajte. Tuto niekto volá, jak sa tu dostanem, ciferník, koncovka volá, niekto volá, počkajte, zvinem, dva tele. Áno, dobrý večer, Dani Martin. Čauko Martin, Miro. 3-5 na konci, dávam za chvíľu. Ja len tomu akože Zelenskému, ano. Neviem, či si o tom čítal, ale ako ten bulharský prezident, keď bol v Bulharsku, ano. Takže strašne na to nakričal. Ja viem, že to som včera ukazoval, to bolo úžasné. No a že musel proste, akože museli odísť z televíznej štáby, mikrofóny vypnúť, že tam bol taký krik, ale že niekto to tam opísal proste, že čo sa tam asi dialo. Príde sopliak. Že tam tie minské dohody, že mu otrieskal o hlavu, že ano. Tej vojne má zabrániť a takéto veci. Áno, a jak toto videli, že to boli články o tom dneska, ano. Že jak videli, čo, jak spravil bulharský prezident bordel, že sa postavil na odpor Zelenskému, že aj Zelenský robil tam veľký bordel, hej. Tak sa zľakli, možno aj preto boli takí milí dneska už všetci k nemu, lebo už tam bolo strašné, však to je denník. V tom zelenom tričku, že keď odkráčaval odtiaľ akože od toho Bulhara, takže ide si dobrú náladu urobiť do Prahy, či čo to tam zadrebal. No, to si robil náladu už pár minút potom, len počkajte, tu to prečítam. Ale nafúkal sa koksom asi. Počkajte, tu to prečítam, však tu to písali, že ak videli, čo spravil Bulharsku, Bulharsko má slovnú výmenu s prezidentom, to naznačila, ako by reagoval na slovenských kritikov, hej? Radšej žiadneho kritika k nemu nepustili dneska, lebo sa báli, že to dopadne ako v Bulharsku. Preto taká ochrana, všetko len pozitívnych tam pušťali k nemu, hej? Ináš najlepší, no veď áno, lebo keď bol Porošenko tu, tak tam vykrikovali ľudia, že fašista, oné predtým. Áno, no. Pionierský palátom. A to bolo pocit podľa mňa tam až dnu. To proste... nevyhoviete roztopašnému decku, tak začne kričať, vrieskať a tak ďalej proste, hej? No, presne. Starý vlk, hej, ako myslím toho bulharského prezidenta, hej, vidíte, ešte aj v komunickej strane bol všetko, hej, vyčičený, všetko. On je letec, akože on je pilot MiG-29. No, presne. Jak vidí, jak tam ľudia zmerajú. Je to stará ruská škola, akože no. Presne. Hej. Tak videl, prišiel sopliak s prosbičkami, hej, chcel ho oklamať, lebo... Ale on chodí drzo, on nechodí tak, že prosím ťa, akože on je, ale on to proste chodí tam a požaduje. No, a tam je to... Keď nevyhovieš, tak potom si všetko možné... Kúpej si ho do stola a dosť, hej, a už bol prúser, no. Takže tak... Ako, treba niekedy aj také chlapské slovo takému onemu, hej, proste nielen príde one a každý bude iba sa mu podlízovať. No veď, ale nedá sa k tomu dostať našom ako mainstreame. Nič, minimum. Tomu sa nedostaneš, ale keď sa pohrabe v bulharských stránkach, tak tam to je, tam to niekto možno, že zapisoval za dverami, čo tam kričal. Nesačím. Ale akože, ale že tak dostal po hlave, že... No. Pláčo by išiel domov. Dám si BG, v Bulharsku vyhľadávať správy. To muselo byť niečo úzasné. A tak oni Bulhari už nenechajú zase celkom skákať. No. A vymenia vládu hoci kedy, akože každý pol. Tak,
Aj keď teraz tam majú takú prozapadnú trošku tú ľadu, ale prezident je vždy OK. Ale to vyriešia oni raz na behom dvoch týždňov, už nemusí byť, vieš. No, tak. Jaj, no dobre, dobre. Super. Dobre, no, díky za zavolanie. Máte sa. Tak. Jednu noc. Dovi. Tak idem zvať tomu pánovi, čo tu volal. Počkajte, aké to je číslo. Či ho tu nájdem. Nenájdem, tak vytočíme plus. Bo tu niekto dvakrát volal. Tak dúfajme, že to je... Uvidíme. Nepoznám to číslo. Zvoní? Už zvoní. Ešte zavolám dva, ja tu vidím, že sa nedovolali, zavoláme ich. Uslyším. Daňo, volali ste asi do relácie, nie? No, volal som, hej, ale vy ste sa normálne ozvali, dobre, výborne. Jako o tých Ukrajincov, že tu migrujú, tam migrujú, hej. No. To by som chcel povedať, že tu 33 rokov ako tak ide, hej. Jako, že legálne všetko. Áno. Katastre a toto veci. No a tam takým spôsobom asi chcejú tých ľudí asi dostať do tých vecí jak my, ale čím skôr, hej, že proste skôr sa dostanú k ich majetku, hej. No a ako hej, kľudne hovoriť o telefónu. Rýchla doba je, hej, a proste, že tým skôr to spravia, tým lepšie. Aj čo konkrétne? No, to je majetky, katastre, hej, a také veci, hej. Jak u nás, napríklad, pán prezident, hej, bývalý teraz, nejaký stíhaný, no tak asi kto... tak beží aj tam, ale urýchleným spôsobom. Hej, dobre. No len toľko, asi. Dobre, okej, ďaká. Idem ďalej telefonovať. Dovi. No, ešte tu niekto volal. Skúsime vytočiť. Kľudne volajte aj vy, 02 33 32 99 97. Ja tu ešte nadám. Haló, počujeme. Dobrý večer, Daňo Martin, ste volali. Ja vás zdravím, tady Brno, u telefonu Jozef. Áno. Prosím vás, buďte tak laskaví. Ja vás kolikrát sleduju a sledujem to tady na Moravě dost. Ano. Co s tím máme, s tímhletím bordelem dělat? Co si myslíte? Poraďte nám. Buď potáhneme všechny za jeden pro vás, nebo jsme načisto v prdeli, promiňte mi to. Děkuji. No, hrozné, no. To je to, že... ako... dosť ľudí je tak zmyšľajúcich, jak vy, že čo, no, len... to sa nedá ani hovoriť, lebo zajtra vás zavrú, kurný kropa. Nebojte tak, sa, mluvte. No. Ja sa to... taky nebojím, ja už sú teda starý človek, ale nebojím sa. No. Tak to je ktoré, no, to všetko je proti zdravému rozumu. Za to, že pred tým 90. rokem sem cinkal kličem a teď sú to úplne v žití. No, všetko je, sa otočilo proti človeku, hej. Všetci, čo robili, dúfali už lepšie a iba horšie bolo. Každý rok, hej, eufória 90. rokov skončila. Ale čo s tým udelám, čo to takhle nechať nemôžeme. No. Tak nejak sa to, tak pracuje sa na viacerých veciach, viete, len hovorím, že týmto tempom tri životy nám by bolo treba, aby sa to niečo zmenilo, hej. To sa nedá takto ako len pasívne čakať a voľby a že niečo... nejaký hlavný straník niečo donesie, to sa nedá, to je tak komplikované, že to sa nedá do pár minút tu vtesnať, čo by všetko bolo treba spraviť, ale hlavne systém ako volebný systém a vôbec tie politické strany, všetko, no to je to ťažšie, že sme súčasťou Európskej únie, sa to ťažšie dá meniť, ako hej, no, bo hneď všetci prídu bubnovať, že to nie je demokratické a všetko možné, hej, proste
27, 28 krajín, hej, všade ten volebný systém je trochu rozdielný, hej, niekde kórum je, niekde kórum není, hej, toto, hej. Nás tu nechávajú aj u vás, však tu je v Čechách, to je hrozné, čo tam sa deje tiež, ako s tými stranami a všetko, hej, a koalícia, opozícia, hej, pritom vždy každý máme so spoločné dobro, hej, aby sme sa nejak vyvíjali k lepšiemu, hej, a oni tu zapasia, ten chce toto, chce toto. Pane, prosím vás, a takhle, ja som sa vás chcel zeptat, tady je tolik veřejných správ, čo je medzi lidi, a lidi už sú z toho zmatení a blbí, neví, jestli to je dobrý nebo špatný, jsou úplně z toho hotové, chápete? No, ano, tak se že... potom nedivte, že člověk je někdy i k těm, který to myslí dobře, třeba i ostřejší. Ale už toho máme plný kecky, jo, a nemluvím jenom o životě, náklady na život a tak dále. No. Jo, takže jsme úplně, úplně v zřití. Ale no, jak s toho vybrusit, to ví sám, jestli pán Bůh, nebo já nevím. Nebo válka, jestli to, aby nás vyzabíjeli, nebo my je, nebo já nevím. No však to, že len to, že keby sa to je stalo, hej, potom, hej, nesie sa znovu opakovať to, čo tu bolo, chápete, hej, že nemôže zase tu prísť nejaký vodca, hej, nejaká strana, zase nás tu bude viesť a zase len tým smerom, akým oni chcú, proste, hej. Ne, to sa musí vyvíjať k lepšiemu, proste. Já nevím, jestli mě rozumíte. My nesmíme dopustit, aby nás tady někdo, budeme někoho volit a zase, aby to bylo ve stejné šlápě jich, jak to je teď. No, no přesně, tak, musíme, no přesně. Já si myslím, že musíme volit takový strany, které prostě vylezou z Evropské unie a z NATO. No. Tak. A zase musíme samozřejmě jít pod ruský područí. Ale furt, nejsou žádný komunista, nikdy jsem v životě strany nebyl ve straně. Ano. Takže potom nám schází fakt, jedine to Rusko. No, no, lebo se pozrite, čo tá západná demokracia doniesla, hej? Dneska som pozeral, kde to bolo, San Francisco, alebo čo, hej, sami bezdomovec, hej, na uliciach, hej, porovnávať. Vím, ja to taky sledujú, Pane, tak, prosím vás, buďte tak laskaví, když tam hovoríte s téma lidma, řekněte tam lidem, jak se mají chovat, jak koho mají volit, jestli to je Čech, Moravák, Slovák, černý, bílej. Prostě rozumíte, nikdo nemá zájem o republiku, ani o ty lidi nic. A potom se tady dohaduje mezi sebou a mladý se starýma, já mám 7 vnoučat, jo, z mladý a tohle je potom mezi náma depres a tak dále, takže... Jo, rozumíte mě, jo? Chápete, jo? Ten pres je tady velice těžký a silný a do toho ještě finanční problémy, takže to je úplně v žití. No, no. Ľudia držia v situácii také, že každý bude zväčšať o prežitie a nestará sa o ďalšie veci, lebo nemá ale my už si máme radi, o toho ste vy, ktorí to, do toho vidíte, jo? Proste nejak zatlačiť. Jo, natlačit tam ty lidi prostě, aby vám věřili, aby potom se to zase nezvrtlo a bylo to třeba ještě horší. No, o to jste ví. No, tak mladý. Zkušáme, no, že no. Něco robit, takže hovorím, vám že... děkuju a mějte se na shledanou. Dobře, děkujem za pěkný telefonát, držte se tam u vás a... Jo, jo, vy taky, maximum, vy taky, dát, lidičky. Zatím no, naskávám. Tak, děkujem pěkně. No, mějte se, dovi, dobrou noc. No, čiže viete, takto pekne aj všech nám tu zavolajú, hej. Tak ja robím z pozície, čo sa dá, aspoň čo sa dá, hej. No, tak... nechcem predbiehať, lebo fakt toto sledujú aj osoby, ktoré majú záujem o mojom, na mojom konci, takže... Ale však budeme otvoriť otvorenejšie ešte. Počkajte, dvihneme telefonát. Áno, dobrý večer. Dobrý Martin. Večer. Ja by som chcel odpovedať tomu pánovi z tej Moravy, ktorý teda volal, čo máme robiť. No, ano. Ono, ja mám určitý stupeň politického vzdelania. Uh-huh. A jak človek študuje či históriu, alebo proste múdrych ľudí, tak bol jeden múdry človek, Thomas Jefferson, a ten raz povedal, že strom slobody je treba kropiť krvou. Bodka. A keď sa pozrieš na všetky úspešné národy, či to sú Francúzi, či to sú Angličania, či to sú Nemci,
Všetci dobre kropili. A dobre sa majú. Takže treba kropiť. Ja nenabádam nikoho k ničomu, ale treba kropiť. Ja musím byť držalý, lebo ja tam mám vyšetrovačky ešte. Kurník. No, dneska už ani srandu, to pojete do srandy. O, pán Pravda, poslal 100 eur, akurát, ďakujem. Nič, pojete niečo do srandy. Však ja nenabádame, áno. A ste zajtra na nejaké, kurník, jasné. Ale však my iba uvažujeme, hej? Lebo je to tak, čo hovoríte, hej? Proste... No, však Francúzi s tými gilotínami... Však to je história, no. ...rokmi ako kropili. A ano. Dobre pokropili, dobreho majú ešte teraz kropia momentálne. A to je jedna vec. Ano. A teraz vážne k tej vojne, alebo toto. Áno. Tam je vec, čo si ľudia neuvedomujú. Ono to nebude tak, že ten Putin by nás napadol, keby dobil Ukrajinu. No. Ono sa to stane v momente, keď my pojedeme tam. To je jedna vec. A druhá vec, čo málo kto chápe. No. Že ono to nemusí byť vojna, typu, že Putin povie, bude vojna a začne nás tu kropiť raketami. Dneska máš kybernetické zbrane hackerov, koľko chlapec ti hackne elektráne, vypne ti elektriku, nepohneš sa. Však pred pár rokmi bol ten vírus, ten nejaký vanakry, a v Anglicku na to zomreli ľudia, že to podochli kompy v nemocnici a nejaké ventilátory hotovo a ľudia tam podochli, kým na to došli, čo s tým spraviť. No. Tu sa toto môže stať. On pustí jeden blbý vírus, počítačový nejaký, a dodrbe ti celý štát tým. No. Bez problému. No. A však čo chcem povedať? Len, však, no, hovorte. A to je len otázka času, že my môžeme dodávať zbrane. Kým im to nevadí, tak nás nechajú tak. Ale my nevieme, akú on má mierku. Že on sa zajtra ráno zobudí a povie, tata, stačilo. Dávaj. Ano. A hotovo. A sa nemusí noha stúpiť. Hej? Áno. Áno. To sú, a potom všelijaká diverzná činnosť, že ti vyhodí do vzduchu nejaké veci. No, a nedokážeš mu to, že to bolo... Už tu chodili s ruksakmi, nie? Však bola tá aféra, že títo FSB-čači tú fabriku vyhodili, nie? Či kde to boli v Čechách? No, toto. A tomu nedokážeš. To nemusí byť vojna, že poloformátová. Ale náhoda sa ti stane. A toto ľudia nechápu, že sa môže stať. No. To je problém. Čo chcem povedať. Tuto som na ukrajinskej mape a včera v noci už tu pri 100 km od našej hranice, 120 km v Lvove, už bola raketka taká cvičná, hej? Tam už 10 ľudí zomrelo, hej? No, takže ono... A ešte otázka. Čo z tú polskú raketu? No. No, Zelenský beha vlastne, po Európe a vykrikuje, ale však tú raketu do toho Polska šmarili oni. No. No. A nikto mu to nechrstne do ksistu. Ešte chcú od nás pomoc. No, tak, hej. A všetko, jak vtedy stichlo, jak zistili, že to nebola ruská raketa. No. No, čo toto? Takže, to je taká kravina, že to je nenormálne. No, takže tak. A ľudia vôbec nerozmýšľajú. Ja hovorím, to sa v živote nestane, že Putin by nás napadol. Pokiaľ ho my nenaserme, pokiaľ my na tú Ukrajinu nepojedeme, tak on sem nedojde, lebo to nemá zapotreby. No. Ale koho zaujíma 5 miliónové Slovensko? Každý to robí nejakú drámu okolo 5 miliónového Slovenska. Ale to je presne. Alebo jak sa nás prosí, že lebo my sme v NATO. Kurva schválne. Kebyže ten Putin zajtra nabehne do tej hlavy, alebo nás tu zbombarduje. No. Myslíš, že fakt NATO pôjde do vojny za nás? Vyserú sa však nás predajú jak prví, však aj vtedy nás nechali v 68. Jasné, že by sa na to vysrali. No. Takže tak, to ne. Takže tak. My sme boli rozumnejší. My sme videli, že tu je taká presila, že zbytočne išla sa do ulic, zrobili sa demonstrácie a išlo sa domov spať, hej. To proti Rusku z pozície prvného národa by nás to vyvraždili jak myši, hej. Ono sa hovorí, že existuje rozdiel medzi blbosťou a odvahou. No, odvaha tak. Je, keď ideš bojovať rovný boj. Ale ísť bojovať a nemáš ani zbrane, však čo zbrane? Obliec by ťa nevedeli, lebo by ti nemali čo. No, a takže... ísť tak bojovať, tak to je blbosť proste. Existuje rozdiel medzi odvahou a blbosťou. No. Prinožiť za sa lutovať. V našom stave je blbosť. No. Nie odvaha. Ale... Takže tak. Ale fakt musíme uznať, že Čaputová sa nebojí. Čaputová je odvážna prezidentka. Hej? Čaputová je... Im sa je ľahko odvážny, lebo oni prví zdrhnú. Oni prví zdrhnú. Ona prvá bude v Londýne.
a odtiaľ bude kričať, že treba bojovať. Už sme mali takého prezidenta, ten Hácha, cez druhú vojnu, toto presne spravil, že my budeme vláda v exíle a vy tu bojujete. No. No. Takže áno, je dobre odvážne, len čo spraví bežný Slovák, ktorý možno nemá ani auto poriadne, ani nemá na čo zdrhnúť. A to si pozrieme na tú mapu, dávam dozadu, že aké veľké je Rusko tuto, 11 časových pásiem, hej. A tu jaká bodka je Slovensko, nič. Ako... A to Rusko hlavne má 5000 jadrových zbraní oficiálne. No, hlavic, no. Takže neoficiálne chrosli, koľko. Keby chrosli dve na tú Ukrajinu, tak je po vojne za 10 minút. To si treba uvedomiť. A tu sa tuto, no. Neuveriteľné. Takže... Ale toto, tá absurdita, hej, tie posolstva, jak nám to chodia vysielať, hej, a toto, a zomknúť sa, a one, hej, a proste k ničomu to nevedie, iba k tomu, že zo dňa na deň je horšie. Ale Tomáš a Grindio, my sa ideme tváriť, že my ideme zachraňovať planétu, všetci na to serú Číňania, na to serú Indovia, na to serú, a my si ideme likvidovať priemysel. Tak. Hej. Jasné, že to je blbosť. Tak jak je jasné, že tá Ukrajina nevyhrá. No. Putin dostane svoje. Otázka je, za jakú cenu. No. A oni žine nejde len natiahnuť tú cenu tomu Putinovi, aby veľa zaplatil. Áno. Za ale len tak to bude, ak on to bude chceť, hotovo. Tam je len otázka za koľko. No. A naši politici špičkoví si to ani neuvedomujú, alebo uvedomujú, robia to na schvál. To už nemám na každom. Nech si zvali, že čo je horšie. Tak. Či sú tak blbí, že to nevedia, alebo to vedia. No, uvidíme. Takže všetko. Tak. No dobre, dobre tak díky za telefonát. Dobrý večer, nejde za čo, čau. Dobre, pozdravujem. Tu ešte niekto volal z Francúzska. Wow, francúzske číslo. No, ideme zavolať do Francúzska, počkajte. Disponible, rappelez moi plus tard, merci. Ah, d'accord, ok, že nie je disponibilný. Dobre, voláme ďalšie číslo. Je suis pas disponible. Je ne suis pas. No. A ešte jedno číslo tu je, počkajte. Haló? Haló, Daňo, nevolali ste do relácie teraz? Áno, volal som. No, zdravím vás, Martin. Áno. Chcel som sa len spýtať, či ste videli dneska z toho prejavu Zelenského to, jak sa obul do Slovákov a z jeho rozhorčenia, že aký máme proruský postoj tu na Slovensku. Hej, že hovorím, že kto už by len podporoval, toto som nepustil, lebo to som nevedel celé. Musím povedať, ktoré minúte to bolo. Kto už len sa postaví na stranu Rusov, nechápal, hej? No, však veď on tam argumentoval to s tým, že proste, že veď z Ameriky nikto neodchádza do Ruska, veď jazdíme na západných autách, ale nespomenie to, že oni doteraz... Že plyn máme, to je rusky. Vojenská technika jazdí na ruskú ropu a všetky energonosiče prúdia do Európy ešte z Ruska. To nespomenie, že prečo. A že v našich kohutíkoch všetko je teplo je vlastne z ruských energií. No... Ale, lebo to si neuvedomujeme. Tu nejde o ten ruský sentiment, tu ide o to, že ľudia to berú pragmaticky. No, tak. A nikto sa nechce odpojiť od lacných energií. Každý to chápe tak, ako otázku prežitia. No, presne. A to je proste prebratý narratív mimovládiek, narratív novinárskych Západ je dobrý, východ je zlý. Ktorý sa šíri všade médiami ako bulvár a toto on verklikuje na nejakej politickej úrovni a myslí si, že s týmto to zaujme. No, to je úplne smiešne. No. A ešte zaujímavá vec bola to, že zoberte si, že pred týždňom, alebo kedy to mal,
tlačovku s ukrajinskými novinármi a kde podrobne popísal, že on vie presne kto a ktorý štát európsky má aké zásoby ešte munície a zbraní. A následne na to spustil toto turné po Európe a chodí po Európe a robí nátlaky na európskych predstaviteľov a pýta si presne zbranie. A zoberte si, že niektoré štáty, samozrejme Maďari a Bulhári, povedali mu svoj názor na to. Zoberte si, že v nejakom služobničkovskom postavení sme oproti no. Zelenskému. No. Že Zelenský je v podstate služobníček západných elít, ako v Veľkej Británii a Ameriky. No. A my sme ešte v akom leveli nižšom služobničkovskom postavení voči nemu. Stojíme v pozore, v hlbokom predklone a som presvedčený, že mu zazdáme všetko, čo on si on požiada u nás. No, tak presne. Všetko jasné, prinožíme, zasalutujeme, dostaneš, hej? Aj keby sme nemali, jasné. Požičiame si, dáme ti, hej? Však to je niečo hrozné. No, fakt tak. Takže toto som chcel, že je to úplne smiešné a dehonestu. My sme totálna gubernia, určite aj s takým vedomím on sem aj išiel. Aj do Čiech, aj k nám. No, tak. Tak, presne. Dobre, pán, tak toľko som len chcel. Dobre, super, tak ďakujem za telefon. Ďakujem, držte sa. Dobre. A mohli by ste niekedy urobiť s Varským nejaké spoločné vystúpenie. Ešte čakáme, teraz sa sused dal vylúčiť z toho prípadu, čo 5 rokov som vyšetrovaný za tú hrubú neslušnosť, že sme si robili srandu s politikou, hej. Toto nikomu nevadí, že sme 5 rokov stíhaní, už je to rok na súde, sudca našledoval spis, musím ešte zistiť, či prokurátor alebo sudca sa dal vylúčiť do spisu, hej, lebo videl, že tam 30 najvyšších predstaviteľov štátu je ako poškodených, že to bude súd, takýto v živote nebol, tak sa mi dá, že sudca sám sa dal vylúčiť, keď ho nenamietal prokurátor, lebo je to teraz na námietke predpojatosti sudcu, tak neviem, kto tam dal námietku, lebo my nie, hej. Tak som zvedavý. Čiže 5 rokov, 6 rokov, 2018, už je 2, 3, 5 rokov sa to ťaha, hej. A za hrubú neslušnosť je hroží maximálna podmienka, slovná vytržnosť, už sa boli aj base, hej. A 2 roky sa nemohol nakrúcať a stále ešte ani prvé pojednávanie nebolo, hej. No, takže neuveriteľné, čo tu sa deje, hej. No. Máte právne zastúpenie, alebo ešte si to vo vlastnej režii? Ja sa tam nepovedám, obhajoba, hej, lebo to je väzobná vec. My sme boli v base za trestný čin, kde hrozí iba podmienka, hej, lebo sme netrestané osoby, hej. Takže vo väzbe sme boli teda, hej, tak to je choré. Sudca Golian, hej, všetko nezákonne sa ukázalo, ale 2 roky zničeného života, hej. To už bol väčší trest, a keď bude nejaký nakoniec vyznesený, keď vôbec bude nejaký, lebo podľa mňa by to bude oslobodené, hej. To si málo kto vedomil, to sú 2 roky zo života, že to nie je malý čas. No a 5 rokov ste to, teraz mám taký súd, kde je skutok 22 rokov starý, hej, 15 rokov trvá súd, kde už aj keď budem potrestaný, hrozí, keby náhodou som bol oslobodený, hej, a sa vrátilo to zase pre nejaké formálne vady, hrozí, že keby som spáchal, čo som nespáchal, tak trest bude nulový, chápete, hej, ale 20 rokov po súdoch chodíte, hej, 15 rokov teda, aby som bol presný, hej. Neuveriteľné tieto veci. To si každý rozmyslí, že keď pôjde na súd a prostriedky, čas má obetovať. A to neraz, hej. Ja som tých vecí preskakal desiatky, hej. No, 50 trestných konaní v živote. Takže to... A súdnych procesov možno 15, hej, 20, hej, z toho bolo. A všetko, register trestov čistý doteraz, hej. Žiadne odsúdenie nikdy. Takže tak... To bolo zaujímavé sledovať od začiatku. Ja som vás začal sledovať od toho súdu s počiatkom, myslím, že... No, ale to už ste mali pár súdov asi za sebou vtedy. Hej, to všetko len... Vtedy sa to spustilo ešte o väčšej miere, hej. Oni neboli smeráci takí, že by vás hneď chytali do basy, alebo čo, že aby vás krotili. Oni sa na tom zabávali, hej, že dajú na vás prokurátora, policajta a budú sa za mi hrať, hej. No, a to ich zabávalo. Večer pri víne, jak by sa trápite, aké by ste boli niekde, basia nebolo vás počuť, hej. No. Áno. Tak. No dali vám aj smeráci zabrať. Ja som videl to video vtedy, keď ste boli na úrade vlády, myslím, ste chceli natáčať a tam aj také menšie inzultácie došlo medzi ochranou ústavných činiteľov. No. Hej, aj tak... Zábava bola, no, tak ako niekedy ja som
toto sa upustil, hej, tak všetko vekom sa lepšíte, hej, dneska by som to trochu diplomatickejšie riešil, ale ako priznávam, že niektoré veci som išiel do extrému zbytočného, ale dobre, no tak niekedy ináč sa nedalo, no. Ste povedali im priamo, jak veci majú a chodí kolo vás, hej, že on sa zbližovať s vami nebude, tak mi to bolo smiešné, či sa chcel zbližovať a chlap s chlapom a už bol oheň na streche. Áno, áno. A tak dneska by ste si možno našli cestu k viacerým predstaviteľom. Oni sú dobrí, ako aj ústavní činiteľ, ochrana aj ústavní činiteľov, aj kopec policajtov je špičkových, len tá malá skupina, čo pacha zlo, tak cestu je vypukle to, že všetci sú hajzli, no, si ľudia to tak vnímajú, hej. No, takže tak. Ale, no to áno. No, jak choroba proste, máte 90% zdravého tela, alebo 99%, stačí jedna bolesť, zub, hoci čo, ucho, hej, a už áno. Iba pre tú jednu vec vnímate, že ste chorí, hej, celý, hej, no, takže tak. Áno. No, dobre. Tak dobre, ďakujem za telefon a dobré názory. Ja ďakujem, podobne, držte sa ešte a všetko dobre. Dovi. No takže, tak to je to, s týmito, čiže Zelenský hovorí, že Západ je dobrý a Východ je zlý. No tak poďme si pozrieť túto. Drugs devastated city. Alebo dáme si Pensylvania, alebo tu crisis, toto je západná demokracia. Tuto je San Francisco napríklad. Hej, pozrite sa, v uliciach. Všetci bezdomovci, pozrite sa, sama droga, kde sa pozriete, hej. Toto sú obrazy. Aj v Rusku sú drogové problémy, pozor, hej, ale že by až tak. A táto tu je starostka, ktorá chce robiť poriadok teraz v San Francisco. Toto je právnik mestský. Ja to sledujem, tieto veci. Bo... No takto chodia, pozrite sa. Táto hľadala syna, narkomana takého tu, hej, v uliciach. Je taká droga fentanyl, to je proti bolesti niekoľko tisíckrát silnejšia, alebo koľkokrát je morfín a strašne návykový. Áno, dobrý večer. No. No Maťko, že som sa dovolal. Sice som to neskoro zapol, ani neviem, ani nevidím to, ale aha, tak musím sa k tomu vyjadriť. Ano. Bože môj, však to, čo si dával to video, však to je samý podvod. Hej? No. Ja som 19 rokov robil tam, kde sa robia Zuzany. Hej? Áno, hej? Ešte, no, skončil som tam v roku 2001. To, čo oni rozprávajú a bude sa robiť a však to je fabrika, ktorá je v 38. postavené na spôsob veľkého ako bunku, hej, no obrovský, hej, to ešte Škodováci robili. Zeber si, že tá fabrika, keby neprišla táto vojna, hej, tak tá fabrika by skrachovala. Však to ti je, tam aj ventilácia, vieš, to je obrovské aj súterén, aj galérka, akože hore, hej, na poschodí, ale tam sú mašiny ešte, napríklad zubárem bola ešte, čo Hitler tam dal. A vlastne potom, keď Mečiar v 90. je dal na odlženie nejaké, tak sme obnovovali tie staré horizonty, dávali sme nové guličkové šroby, ale tá firma, zeber si, že tam, kde sa to robí, tam bývalo 15 tisíc ľudí, ale každom na celom Slovensku sa robili nejaké dieli do zbrojariny. Ale teraz, keď som odchádzal, tak sa začala robiť táto Zuzana dvojka, ale to už nikto nechcel, ani India, ani nikto, vieš, lebo každý už si kupoval lepšie, lebo to bola zastaralá typa, hej. No a to je jedna vec. To, čo ona, Zuzana, rozpráva, budú kooperovať na vývoji s Ukrajincami. Zelenský má jedinú fabriku, hej, nerozbitú, a to sú nejaké poľnohospodárske veľké stroje, hej. Ano. Zeber si, že Áno. Však to
staroge nevyrobia, vieš, teraz ano. Začali nejakú kooperáciu, ale keď sme tam koncom 90-tých, vieš, tak sa to, lebo to už išlo to do krachu, ano. Hej, a keď sme tam robili tak ako poriadok v tom suteréne, tak akurát tých originálnych ruských švábov tam majú, vieš, to boli šváby, hej, v 60-tých rokoch dovliesli nejaké bedne s nábojmi, akože jedno s druhým, a predstav si, že keď sme to v 90-tých rokoch, tak tých švábov ruských originálnych tam bolo, hej, tak akurát tí sú tam bolo. To je všetko jeden podbod. Ďalšia vec, to, čo hovoria, že jak budú vyrábať náboje, tie ZVS-ke do Dubnici, teraz tam robia, ale nemajú ani na to prostriedky na rozšírenie. Keby by chceli to, čo ona rozpráva, hej? Že by chceli len do tej Zuzany, do toho strojového parku, to by 100 milióny stalo, aby to rozšírili, hej? Ale tu teraz púšťam také video pozadí o tej Zuzane 2, jak to ide a všetko. Ale to je, že moderné, vieš, to čo mňa chytá zlosť, lebo to je to, čo oni povedia, možno tí ľudia, ktorí celý život som medzi týmito obyčajnými ľuďmi, hej, no v tom pracovnom procese, či som robil tam ako mechanik 19 rokov, potom posledný 11 rokov som robil v Kauflande, ale takisto aj s tými Ukrajincami. Hej? Keď začali prichádzať Ukrajinci, to boli takí 40-tníci plus, ženy, muži, to boli dobrí, pracovití, jedno z druhým, dalo sa s ním. Ale v 19. začali prichádzať už mladí, takí 20-30, a to mafia. Hej? Ty v priebehu 3-4 mesiacov ovládli, hej? Nedovolili ani vlastným, vieš, v tom Kauflande, ako v centrálnom sklade, hej? Áno. No, a feťáci aj jedno s druhým, hej? No. Tí originálni, čas si píšem s nimi, hej? Asi s desiatnými, zeber si, že väčšinou zo západného, ale každý mi píše, že prišiel o nejakého, či o syna, alebo z tých desiatí, hej? Niekto z bližšia, alebo ďalšie rodiny dajú tak, kto im akože zomrel. To je jedna vec, hej? Ano. A všetko, čo oni v skutočnosti, toto, čo si dal to video a to, čo on rozpráva, tak človek, ktorý nimi zainteresovaný, tak tomu uverí, ale to je jeden veľký podvod, biznis, hej? Zeber si, že s tou muníciou, hej? A budeme robiť a za rok vyvíjať. Aj pri zvýšení neurobia vyššie až 30 000. Zeber si, že ak rozšírujú výrobu, ale v skutočnosti 50% patrí Trnadovi, Čechovi, hej? To je biznis ako svinia, hej? V skutočnosti tu nejde tam... O pomoc Ukrajine, ale o biznis pre niekoho. No. Ale v skutočnosti, ja by som ešte povedal, že... Takže nie je Zuzana jedinečné dielo. Hovoríte, že tá pipa je zastaraná, čo? No, to bola zastaraná už pipa. 2001, už ani indite tá kooperácia, že predať, hej? Tak zrušili nám kontrakt. To isté, čo napríklad ten Nať, hej? A toto v Brazílii predajú, hej? To je úplne, ja neviem, ale to sú neskutočne nejaké odzuby, hej? Že ideme, že boli v Brazílii, že nejakú kooperáciu s brazílským prezidentom. To je podvod, hej? Brazília posledné roky všetko má odčíňanou, hej? A moderné spoločnosti. Zeber si, že toto, čo oni, hej? Oni sú nahratí. Vieš, oni mali v pláne, ale však máme aj na to, že keby 5.5.2019 bola v Dubnici nejaká, bol Vladimír Krčmer, že beseda o migrácii v kostele, hej? A
Tak som tam bol. Jedno, je to aj na videu na YouTube. Volá sa to, že o Božom milosrdenstve. A nakoľko Vlado bol, poznal som ho, lebo zeber si, že my sme generácia, že ja som aj účastník Sviečkové a jedno s druhým, hej, chvíľu som bol aj, sme boli aj ako mladí ľudia 24, 25 roční, tak proste v tom boli sme tak vedení v tej cirkvi a proste dozvedeli sme sa tak, za týždeň sme, som zozbieral 40 takých ľudí, hej, a boli sme tam akože bojovať za, vtedy sme verili, že za slobodu, slobodu slova, slobodu vierovýznania, slobodu cestovania, za takéto práva, vieš. Ano. Ale taký naivní sme boli v skutočnosti. Chápem. No, vlastne. Všetko padlo nakoniec, tak, ideály. Haló. Áno, počúvam. No a v skutočnosti to je, jak by som to povedal, aby som, vieš, že jasné, že potom aj chvíľu ma monitorovali títo ešte báci aj jedno s druhým, ale to vždy bolo. Ale to, celé je to také, akože, aby som to akože pokračoval. Proste celý tento voj, to som chcel povedať, že raz alebo dva, on bol krčmery trocha starší, ale boli sme na nejakom ešte ako detské, ja som bol nejaký 15-16 ročný a boli sme na nejaké vtedy tie spoločné kresťanské túry a tak tam bol aj ten. A vlastne, jak bolo v tej Dubnici, o tej migrácii, tak ja som ho už vtedy poznal a už som vedel, že vlastne je pomílený jezuita, hej? Áno. A on taký akože na tieto slobodomorárske a jedno s druhým. Proste vtedy sme vtedy pri tej sviečkovej ešte som tomu tak nerozumel, ale potom už teraz, jak v tom 19. som vedel, že to je niečo koré, hej? Že vlastne to, tá pravá cirkev, že to tu začínajú ovládať tie aj najvyšších kruhov, aj vo Vatikáne, tí pomílení jezuiti, alebo ako liberálni, ale do najvyšších kruhov. A tak ma to tak akože zaujímalo, ale v skutočnosti v tom on v 32. aj 40. sekunde v tom, čo ti hovorím, to Božie milosrdenstvo, tak začal rozprávať, vieš, on nakoľko sa chválil a týmito stykmi na najvyšších miestach, aj s každým, vieš, čas si robil kedy si reportáž o ňom, tej svetej onej a svetej Alžbety a to, tuším si robil niekedy. Áno, áno, o tej škole podvodnej svetej Alžbety, čo rozdávali tituly. Áno, áno, mal si tam nejaké video pred rokmi, ja to, tak akože dlhšie som to nesledoval a to som chcel povedať a vtedy tam začal rozprávať. Proste, že jedno toho 5.5.2019 o tej migrácii a potom začal o tých Ukrajincov, že proste jedno zimné ráno nám zabúchajú na dvere Ukrajiny. Rodina, ukrajinská rodina, no a akože my kresťania by sme ich mali akože prijať. Ale tam potom už ja to ďalej rozprával, hej, že on bol taký akože, ja by som to povedal, taký akože chválenkar, že čo všetko vie, no a v skutočnosti, a môžem si to niekedy pozrieť, hej, to video na YouTube. Volá sa to, že Vladimír Krčmery o Božom milosrdenstve. A v tej 30. a tam začal rozprávať, no a proste, no a v priebehu akože jedného, dvoch dní nám tu začnú prúdiť milióny tých Ukrajincov, hej? Ale no a vlastne
A potom ešte do toho, že v tom onom to máš presnejšie. A ja potom som bol za ním, a tak ja, lebo on tam rozprával. Ano. A tak som sa ho pýtal na to, kto sú to, akože, keď ma to nenapadlo, hej? Ano. Ale tak, že hovorím, že kto sú tí, kto to pripravujú, hej? Že to mocní, hej? Ano. Lebo a, no tak, no, to tí mocní a tí oni, hej? Ale tam to tak akože záľudne povedal a potom vlastne, keď to prišlo 24. ne, tak som mu písal jedno s druhým, vieš čo? A zrazu už som býval na týchto YouTube zamokovaný, hej? A začali ste, jak tom 88. Tak to musí byť. Ešte báci, ale toto, no. Týto, na tomto YouTube to je v Biblii, no. Rozumieš? Tu je toľko títo oni, čo tu povymýšľali, ja neviem, tu sú nejaké trolovali, hej, že proste ty napíšeš a keď ťa títo... Aj tuto, no. Jako? Ne, tu hovorím, že aj tu, jak Zelenský, keď bol teraz tu a mal výhrady, že jak môže niekto fandiť Rusku, hej? Ale my nehovoríme, že fandíme Rusku, hej? My tu hovoríme o tom, logicky iba sa pozeráme na sled veci a to, že toto všetko je choré, čo sa tu deje, hej? Ako vôbec, ako, hej? To nemusíme byť fanúšikovia ani Ukrajiny, ani Ruska, hej? Len môžeme rozoberať veci a dávať na to svoj pohľad ako nejaký, hej? Lebo toto, čo on robí, to je iba vyberanie peňazí, hej? Do nekonečna. Ale toto, čo oni rozprávajú, to je všetko zavádzanie a všetko je to iné. Ja som ti tam, nakoľko sme robili a tak jednej tej pani proste prematku sme vybavili, že ju tu mohli operovať, tak vlastne v tom 18. nás tam potom pozvali. No, bol som až po Odesu a no rôzne, tak som to tam videl, aká je situácia vtedy. Vieš, títo, s ktorými som robil, hej, tak toto aj čo, aj tá Macko a toto trepe, hej, že v skutočnosti to sú ľudia, ktorí majú informácie alebo zblízka, alebo majú ten svoj jeden narratív tie noci, hej. A to je istá retorika. Ale v skutočnosti to, čo najmä toto video, keď to počúvam o tom onom, hej, že, o tých zbraniach a toto budú robiť, hej, oni sú prdeli. Aj vedem si aj o tých nábojoch, hej, možno ten Putin bol nejaký taký predvídavý, hej, ale oni si mysleli, že no, kto? Toto je úplne nové usporiadanie sveta a vlastne tento starý svet, ktorý je založený na doláre, či je to Vatikán, alebo či je to Európska únia, alebo či sú to Američania, proste oni to nemôžu prijať. Zeber si, že ten Vatikán 1 350 000 000 duší má, ale on má obrovské biliónové dolárov. On za deň vypálí toľko toľko delostreleckých nábojov, jak nie je schopná Unia za mesiac vyrobiť, hej? Hej. Toto, čiže, čo urobia v Dubnice, aj keby zvýšili, to je... No, to je nič, smietko. No. A dneska píšu správy, že postupujú na fronte... Teraz robia 30 000 000 za rok, hej? Áno. Ale tá výroba, to, čo oni hovoria, ale oni sú závislí, keby si sme to mohli robiť, lebo exogén, teda palivo do týchto oných, do tých 155-iek alebo one, tak všetko sme mali. Strážkom sa vyrábal hexogen tritol, hej, ja som tam bol na vojne, 2 roky som to strážil, hej, na základnej... Ale toto sa všetko porušilo, rozumieš? Oni sú závislí, Putin im alebo Rusin začal dodávať na začiatku špeciálnej operácie minerály vzácne, to
wolfram, orčík, mangan, bez ktorých modernú muníciu nevyrobíš, aj teda palivo, lebo z toho sa vyrába ten hexogen a jedno s druhým, ale oni sú závislí, oni to začal 300% vyššie dovážať. Hej. Na to neuvalili, hej? Lebo proste to je niečo neskutočné. Toto je podvod. Každý sa chce na tom nabaviť. Hej. Možno aj tým Rusi. Tak to ukončíme. Lebo však vlastne Putin to celé neovláda. Tam sú tiež rôzne logistické, zbrojárske one. Hej. Ale proste, jak on naschvá, keď im odstaví aj toto, hej, oni nemajú ani z čoho vyrábať tú muníciu, hej, to palivo do toho, hej. Lebo celé vlastne to palivo sa dováža, to Šenko Stráske predalo licenciu na ten hexogen Poliakom a možno Izraelcom a Američanom, hej. Jasné. Lebo vlastne to sa muselo tam v tom kempu zrušiť, však ja keď som tam bol v 80-tych, začiatkom 80-tych rokov, predstav si, že to 7 kilometrov v lese, boli také malé výrobne, z toho kempu sa to doviezlo a tam sa to pod tlakom robilo tých bunkrok, podobol s tým tlakom a vznikal z toho ten hexogen a tritol. Hexogen je asi 6-násobne silnejší ako tritol. Tu chcem ukázať ten článok ešte, keď už hovoríte. Rusko denne vypálí toľko striel, koľko ich EÚ vyrobí za mesiac. Ukrajina munícia dochádza, tvrdí estonský minister. Hej. Čiže tu aj články sú o tom všetko. Hej. 50 000 elektronických nábojov, hej, a teraz prišla Európska únia, že chce doplniť výrobu a tak, a to nemajú šancu, proste, oni si myslia, že čo. A tu píšu, ukrajinská armáda hlási ďalší postup, jednotky za posledný deň postupili o viac ako kilometer. Tak tými kilometrami to budú robiť, kurni, to je na 10 rokov. A to ešte by museli mať ako podporu, hej? Presne tak, Martinko, ale v skutočnosti ďalšia vec, Zuzka aj tu rozpráva, jak budú obnovovať Ukrajinu, hej? Únia je 30 biliónov má dlhopisov nekrytých, hej? Z čoho, hej? Zeber si to, čo oni z tých európskych mierových fondov, ale v skutočnosti to, čo oni schválili, naša vláda, aj Česká, hej, a naša vláda je odvolaná, ja neviem, kto to tam podpisuje, napríklad to, čo sme mali za 7 rokov dostať nejakých 12,5 miliardu, tak to je, pôjde oné, hej, Češi asi 30 miliard, hej, proste tieto peniaze na obnovu bytov, ja neviem, či možno aj na tých napríklad Handlovej, alebo ukončiť Novákov bane a na odloženie tých baníkov, na preškolenie, na zateplovanie, tak vlastne, či sa dávajú na Ukrajincov. A to je, tak. Nikto si to nevšíma v takomto globálnom monom. Budeme už končiť, ja som tom, lebo ešte jeden telefonát tu máme, že ďakujem za telefonát, hej, ale nekedy to rozoberieme ešte dlhšie potom, lebo už rozprávame a toto, že musím už končiť takú aj vysielanie. Tak ahoj, hej. Dobrý. Dobre, tak ďakujeme za zavolanie, hej. Dobre, ďaká. Ešte tu je nejaké, ešte niekto tu sa pokúša volať. A ešte niekto. Dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou Brno, Morava, tady u Pepek, my jsme spolu mluvili tak před 10 minutama. Ano. Ten pán, co tam teďko mluvil o těch Ukrajincích a tak, já jsem s nima dělal 20 a i 30 roků, tak moc dobře si pamatuju, že to byli, ano, byli pracoviti, ale byli rozhození mezi sebou, hádali se, rvali se, popíchali se mezi sebou. No. Jo, takže, ale my ty Ukrajince jsme tenkrát nepotřebovali za bolševika. Ano. Rozumíte, my jsme byli soběstační, my jsme byli přebytky, tak jsme prodávali a dneska tak na 40, na 50% jedeme a zbytek se všechno dováží, tak ten pán ať moc nemluví. Mm-hmm. Děkuju. Jasné. Dobře, dobrý, děká. Takže ještě máme tu nějaký telefonát, 018 ešte někdo, počkajte. Ďakujem, Martin, ešte ja som Miroslav. Áno. Taká diskrétna otázka, ty si Rusín, že?
Nie, ako, rozumiem Rusy, chcem opýtať, že čo Ukrajina urobila skoro s miliónom Rusínov, čo tam boli po vojne? No, no. Kam sa stratili vlastne Rusíni na Ukrajine? Hej. To asi by bola samostatná relácia, že? No, no, tak... No, lebo u nás ako sa rozvíjajú Rusíni, alebo tá kultúra, alebo všetko, akože, ale... Však, niekedy... My sme tam mali území, nie? Slovensko bolo až na Ukrajine niekedy, nie? No, ale zrazu tam proste to zmizlo, tá komunita, tam bola veľká. Stará mapa, stará mapa. Oni ich vlastne ako zapracovali medzi Ukrajincov nejako. Tak, tak, tak. Podkarpatská Rus vlastne, jak bola. Počkaj, Ukrajina áno, áno, stala... ako Rusíni. Áno, no, a tak, no. To Rusíni neviem, troška ináč rozmýšľajú ako Ukrajinci, ale ako oni... Ja som sa raz pýtal, lebo poznám tam Rusinov nejakých, hej. A že či oni si rozumie s Ukrajincami, že nie veľmi, že tak ako s nami, že ako viacej s nami. Čiže tu som na východe, no takto to niekedy vyzerala mapa Slovenska stará, hej, to ukazujem teraz, vy to nevidíte možno ešte hneď, hej, a u Slovensko bolo až tam preťahnuté ďalej, hej, až potom sa to seklo tuto na východe. U nás vlastne. Je dneska nejakých, tuším, 70 tisíc Rusinov. To je 100 rokov vzniku Československa, hej, jak bolo tu takú mapu. Ale tam to ako úplne vybili, ako tam bol milión skoro. No, hej, no vidíte, to je... Áno, tak podľa územia to môže byť, no. No treba sa na to pozrieť, lebo to je proste... Oni ich vlastne začali označovať, že taká národnosť nie je a že budete Ukrajinci. No, tak... Proste ako rusínska, a u nás je rusínska národnosť. Áno, my Rusínov máme ako normálne, však aj spolu, že ako to nie je to isté, Ukrajinčina a Rusínčina. No, nie, rozdielne, hej. Nie, a hlavne aj rozmýšľanie troška iné tam je. No, tak to teda je, no. Aj, sranda, tak jak to, je, vidíte. Tak, no a ináč aj Maďari tam klesli, takže toto je zaujímavé, že inde sa menšiny akože majú plus, výrazky a tam to proste vyknožili úplne. Tak. Tak akože no, to je čo za štát. Dobre si to pripomenuli. Takže no. Tak. Dobre, ak super. Máš takú, že rusínsku krev, tak treba sa nad tým zamyslieť, že no. Kde sú bratia. Tak, dobre, pozrieme. No, tak, vám priečovanie. Díky, čau. Majte sa. No a ešte tu niekto zavolal, keď ne, už končíme, lebo ešte tu je nejaký telefonát. A to je 23:50. To už možno bude niekto spať. Skúsime? No skúsime. A keď nie, končíme. Ešte vám ukážem. Počkajte. Počúvam. Daňo, nevolali ste do relácie? A volal som. Aj? Tak volám späť, tak neviem, či už nie neskôr, tak bude, či ste niečo chceli, počúvajte, alebo to... Pán Daňo, ano? Funguje akože fašizmus na Ukrajine? Sú tam skupiny, ktoré sa hlásia Bandenov. No. A tak, tam to prekvitá vyslovene. Tam to podporuje štát, podporoval to Porošenko. Podporuje to Zelenský. Áno. A to sú ľudia takí, že môžu sa rovnať Pinochetovi. A naša pani prezidentka sa objíma so Zelenským. No. Bývalý prezident Kiska s Porošenkom na pódiu sa veľce sladko objímali takisto. No. Takže tak. Jednoducho, ja sa hanbím za našich prezidentov posledných dvoch. No, že takých ľudí, tak... ktorí vo svojom štáte podporujú fašizmus, ano. Podporujú fašizmus, sú v časti tiež fašisti. No. Rozumiem. No, jasné však. Že môže byť, tu... že je fašistická strana, ale dištancuje sa prezident. On sa nedištancuje. No, áno. On sa nedištancuje, on sa hlási k ním. No, podporuje. No. Hmotne, ano. Finančne, všelijak. Tak. Morálne. Tak. Tak. Však tu je kopec článkov o tom, nechcem tu, lebo potom mi to budú tu blokovať a všetko. Hey. Však ľudia si to môžu prečítať, keď dajú fašizmus Ukrajina a toto. Tie no hnutia, tak, ktoré sú je tam, to nebezpečné, tak. Ale však rozumieť, čo už je dneska je bezpečné, nič nie je bezpečné. No, nič. Tak.
Nič. No, čiže, čiže tak. Dobre, to som chcel povedať. No, dobre, tak ďakujem. Majte sa pekne. Dobrú noc. Dobrú noc. No dobre, takže povysielali sme dneska. Ďakujem pánu Pravdovi, zase tu niečím prispel. V tento ťaha všetko za vás, pán Pravda. Ďakujeme, že toto, že podporil túto trochu aj 100 eurami, aj niekto druhý poslal 5, stačí zdieľať aj videa, všetko to pomáha, hej. No, nechcem byť, ale ešte vám ukážem, tu som tu našiel, vzor západnej demokracie. Počkajte, toto zrušíme. Bezdomovectvo, poďte sa, takto žijú ľudia v Amerike, hej. Santa Maria, ale nie, toto je Barbara, toto, hej. Tuto, hej, tuto je iba také video, čo takto poďte, hej. Los Angeles. Kalifornia, bum, bezdomovectvo, hej. Za chvíľko to možno bude aj u nás, hej. Proste, tuto, hej, takto žijú. Pekne si pozameta ráno, hej, pred bytom, hej. San Francisco, to je úplne dole vodou, hej. Takto, hej, po uliciach všetko. Keď sa dáte homeless Amerika, homeless alebo bezdomovectvo v Amerike, tam kopec videí o tom nájdete, hej, všetko predrogované, hej, tuto, hej, tuto, všetko, kopec reportáží, drogy, toto, hej, hej, zničené osudy, hej, pozrite sa, takto žijú, v aute prespávajú, hej, čiže o čom to je toto všetko, hej. To sme tu nemali do 89. roku. Hej. Toto sme tu nemali. Pozrite sa. Hej. Všetko tieto. Drogy, fentanily a všetko možné. Čo to má na tvári, kurník. Hej. A toto je málo prípadov z x prípadov, hej. Takto žijú ľudia, pozrite sa, hej. Vzadu luxus všetko, hej. A tuto, po uliciach takto. Same stany, hej. To vám nikto neukáže. V mainstreamových médiách, hej. Tam keby došla vojna. Tam ani, čo? Kto tam bude z tých bezdomovcov bojovať? Nikto. Však ten by nevedel ani pušku, hlavne tí, čo drogu berú, tu tie psychofarmaka, hej. Hrozné. Toto je vzor modernosti. Toto je americký sen, ktorý sa pretlača už ku nám, hej. To si stovky videí tam nájdete o tom, hej. To nejaký človek z úžasu pozera, no, krásne niečo. Si predstavte, toto vaše deti idú do školky a takéto vidia po uliciach, hej. Neuveriteľné. Toto pozrite sa. Ten si robí pedikúru alebo čo, šnurky. One. Toto niečo bude zaujímavé, bo to je to. To je niečo. Nič. Takýchto videí nájdete kvanta po internete. Sami narkóny. Kvanta. Pozrite sa tu. Vancouver. Kanada dokonca. To je život. Hnus. Po uliciach všetko. To vám nikto neukáže. Koľko z tých ľudí išlo za svojím snom, chceli pracovať, uživiť sa, no. A potom si dali dávku a už to išlo. A už, no, takto. Si predstavte, že vy ste tu. To ma strašne ako desí, ako. Tuto. Santa Monica. Aj takto spia pekne. Sprcha. Toto vydávate denne.
Toto. Pozrite sa, toto. A už aj u nás také štvrte vznikajú bezdomovecké, hej. Je to smutné, je to fakt ako otras. No nič to. Dobre, videli sme, počuli sme. Ďakujem, že ste to sledovali. Ďakujem, že podporujete Jean a tak ďalej. Hej, kopec vecí ide teraz do volebné. Dneska som tak sa chcel uvoľniť, jak som videl, že Zelenský v Bratislave, som sa nemohol zdržať, ako že by som urobili video o tom. Pekný večer, alebo dobrú noc, už teda je 0 hodín 29 minút, 0:30, čiže pol jednej ráno. A napriek tomu pozrime si, koľko vás tu je. Už 580 už to klesa, takže takto, hej. Pekné to sú čísla, 580, 700 ľudí sa to držalo. Takže tak. Dobre, píšem, pozriem, čo ešte píšete. No. Dobrú noc. Vidíme sa zajtra. A všelijaké informácie o voľbách, o Zelenskom, o čomkoľvek píše na info@ginn.press. Hej. A ešte raz, dobrú noc. A ne, ešte doplníme. Na záver, posledná scéna na dobrú noc. No dobré ráno, už je 26. Zuzana, bombardujú nás. Zuzana, bombardujú nás. Bombardujú nás. Bombardujú nás. Pred pár hodinami mi telefonoval ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Jeho prvé slova boli: Zuzana, bombardujú nás. No dobré ráno, už je 26. február.